Ďakujem ti, nebeský Otcko. Ty si nám dal tú milosť sa zhromažiť, Pane Prudák. O Pane, nie sme tu ani milióny, ani tisíce, ani stovky, a sme tu tá Tvoja hrdzka. O Pane, a sme ti, chceme byť ti verní, a sme ti verní. A nechceme nikoho iného, len Teba, Pane Išu. Len o Tebe chceme stále rozprávať, Tebo sa chceme chváliť. Teba chceme obdivovať, Otcko, lebo len Teba vidíme stále okolo seba. Vidíme, ako Ty všetko pripravuješ pre nás. Všetko to, čo sa deje, je len na Tvoju slávu. A tam je to ďakujeme, že čo môžeme prežívať, Pane, aj dobre, aj zlé. Lebo my vieme, Otče, lebo je napísané v Biblii, Bože, prečo sa to s nami tak deje, ako sa deje. Lebo to je na Tvoju slávu všetko, Otče, asi bol Ty oslavený. Aby sa ukázal to naše srdce, ten náš duch. Aby ten duch nebol skrytý, ale zjavený všetkým. O, Pane, aby sa ukázal ten život ducha. A nie duch nejaký smrti, ale duch života, aby panoval. Buď milostivý, Otče, nám hriešnikom, nám slabým. A daj nám silu ducha, Otče. Daj nám ešte zosinaj trom človekovi. Skrze vieru, Otče. Pomôž nám, lebo sme my slabí, my to nedokážeme sami od seba. Však čo, môj Pane, môže biedný človek urobiť? Ale Ty povedz svoje slovo. O, Ty povedz tú lásku vyšli na nás. O, Pane, dotkni sa nás. Zober tú svoju moc a svojim ramenom, Pane, s tvojou silou a mocou nás naplň. A my vedeli o Tebe, že Ty nad nami bdieš. O, a daj nám tú istotu, daj nám taký pokoj do srdca. Však Ty vidíš všetko okolo nás, čo sa robí, Pane. Že všelijaké útoky prežívame, všelijaké starosti alebo iné trápenia prichádzajú, nervy alebo hocičo iné. O, Pane, alebo ešte taký strach z tohoto sveta, pretože všelijaké veci sú už teraz tu. Lebo v tejto dobe žijeme, Pane. Buď nám milostivý, prosíme Ťa, aby si nám to odkryl všetko, aby nám to bolo zrejme, aby sme sa nečudovali, Pane. A aby sme to vedeli, túto pravdu, že ktorá sa deje. Že tak si to predpovedal Ty nám, Pane. A my boli pripravení na to, lebo Ty si blízko. A teď ťa prosím, Otče, ideme hodný s bratmi a sestrami odísť a opustiť túto zem a odísť a prekrúť tvár, Otče. A boli vychvátení, vytrhnutí z tohoto. Nielen my, Otče, aj naše rodiny, naši blízky. Za tých, ktorí sa modlíme, za tých, za ktorých bojujeme, koho Ti predkladáme každý deň. Otče, zachráňaj ich, Otče. A my sa mohli radovať. Spolu všetci, aby sa mohli pred Tebou radovať, Otče. Spolu s Tebou tam v nebi. Tam tých nových príbytkov. Tam, kde je na veky vekov len dobre. Tam, kde je večná láska a sláva môjho Boha Otca. O, milosť Tvoja nie s nami, Otče. Milosť Tvoja sa aj teraz nás dotýka. Aby sme sa nebáli. Že aj keď aj hoci čo prežívame, alebo prechádzame sa všelijaké veci, súženia, alebo nejaké situácie. Ale Ty, Pane, nám daj tom všetkom pokoj. A daj nám doraz do toho pokoja Tvojho. Daj nám doraz do tej Tvojej lásky, do tej Tvojej moci, do tej Tvojej výsosti, Otče. Lebo my chceme bývať s Tebou. Lebo Ty nebývaš hoci kde. Ty bývaš na svetom mieste, Otče. A my chceme spolu s Tebou bývať na svetom mieste. A to len vtedy, keď budeme milovať Pána Ježiša Krista nad všetko. Len vtedy budeme s Tebou bývať. A to nám aj dnes daj spoznať Syna, Otče. Daj nám, Pane, počuť Jeho hlas. Dotkni sa nás, Otče, skrze svoje slovo, skrze svojho Syna. Ukáž nám svoju moc skrze svoje slovo. Komu je zjavená tá správa, Otče, že sa zjavuješ a dotýkaš len skrze tvojho Syna, Ježiša Krista ľudí. Cez nič iné, len cez svoje slovo. O môj Boh, tak ťa prosím, miluj sa nad nami a zjav nám túto pravdu aj dnes. A my spoznali a uverili tú moc Tvojho slova, Otče. A my prežili Tvoju dotyk a my prežili Tvoju slávu cez Tvoje slovo, Otče. Mene Pána Ježiša Krista Ti už teraz ďakujem. Amen. Ja musím niečo povedať na začiatok, také svedectvo. Neviem, či bolo dobre to nepovedať. Viete, včera, neviem, či viete, že som si bol vytrhnúť ten zub, ktorý ma bolel. A to nebolo, že ma bolo iba ten deň včera, ale to ma bolo už dlhší čas, čo ma tak bolo vlastne strašne ten zub. A stále keď mi aj Pán Ježiš povedal, že no choď tomu lekárovi, že choď, neboj sa, že choď tomu lekárovi, že tam ťa bolo, čo môžem naučiť, pri tom lekárovi. A ja som to vnímal tak, že mám ísť do Božieho slova, viete, že mám byť tom slove, a tak som odpovedal si povedal slovo tej bolesti, viete. Ale som tam to jeho slovo skúmať, hovorím, Pán Ježišu, ukáž mi tam, ja viem, že teraz ma preto vlastne si mi dal takéto, že tak si ma akoby oslovil, alebo tak si mi to dal takú túžbu. No proste som tak akoby vnímal, že proste mám ísť tomu lekárovi. Takže ja som to iný mal, že mám ísť lekáru akože človekovi, ale že Bohu, že akože to slova Božu, že tam mám ísť. A tak som tak, také vnímanie mal, takú túžbu potom. A vlastne ja som ho nedochytil otvoril, lebo som Bože slovo som otvoril. A také veci, čo ešte neviem dokonale, viete, čo ešte si poriadne nepamätám, neviem ešte poriadne, čo to ešte znamená, tak som si ich začal opakovať. A potom som si niektoré tie slova, ktoré ma tam zaujali a ktoré bolo mi ukázané, že to je veľmi dôležité pre mňa, pre moje situácie, tak sa ho učil, viete, na spamäť. Ale potom, keď som to naučil, viete, som chválil Pána Ježiša Krista tých bolestí, ak som ho chválil na balkóne, kade, tade, ešte aj v robote, ale ten zub ma stále bolel. Ale začal som vnímal, viete, čítal som to Božie slovo stále, ako ma bolel ten zub, ale stále som vnímal, choď tomu lekárovi. A ja som robil to isté dokola, išiel som Božieho slova, zase som si tam začal
slovo Božie opakovať a tak ďalej. Ale potom zase som vlastne vnímal, tá bolesť už nebola taká, ako som mal predtým, a tá bolesť ešte väčšia bola. Tak som zase urobil to isté, že som išiel toho Božieho slova. Lenže keď som otvoril už Božie slovo, tak viete, mi cez slovo Pán Ježiš povedal, že sa neboj. Že keď ti ja vám čo hovorím, že choď lekárovi, vieš, ja som vedel, že mám človekovi, viete, že ja som, ako keby ja som to chcel na Pána Ježiša Krista dať, viete, že nechcel som urobiť to, čo som mal urobiť ja, viete, ako človek, že mám urobiť, že Pán Ježiš môj požiaj človeka na to, na to môj zrenie, ja som to chcel robiť nejako tak ináč. Viete, ale Pán Ježiš ma chcel čo naučiť toho človeka, to sa nedalo, že mi to, že on by ma to naučil aj takto, lebo že mne by to trvalo, pretože som bol, možno som bol zatvrdnutý, alebo nie, proste by som to nevidel ešte. Nebol som v takom čase, takom, že by som to, že by som bol až taký, takom, také, ako som to povedal. No, že by to nebolo tak ukázané, by mi to nebolo, ako cez toho vlastného človeka. Ale vlastne, keď som potom, viete, také bolesti som už mal, že som hovoril, dobre, Pane, ja už idem tomu lekáru. A začal som hľadať na internete, viete, tých lekárov. A teraz som ovolal jedného lekára, a druhého, a tretieho. Ale mi, Pane, však vidíš, ak ja chcem ísť teraz, ale nejde. A potom vlastne, dal som vlastne, že na taký druhý link tam bol, že ja som tam ťukol, tam taký prst tam bol. A ja som teda vlastne ťukol na tom internete a tam boli lekári už nie len zo Žiaru, ale vlastne všade, vlastne z okolia, Krenica, Ludila, všetky tí lekári, čo sú aj profesionálni a neprofesionálni, no takíto odborníci. A vlastne som to odvolal, nejako som tam videl vlastne prvú takú lekárku, že som vlastne na ňu ťukol, tak som zavolal. A hovorím, Pani Ježišu, že ty by si ma neposiaľ lekárke, že to akože lekárke, však už keď tak mužovi by som mal ísť, že mne mi to vytrhne, že mužo ma pochopí a takéto. Tak som vlastne rozmýšľal sa na mobil, keď pri tom telefonáte. A keď som vlastne zavolal, tak vlastne mi povedal, že dobre, že my sa dohodli na cene, dohodli sme sa, že vlastne ma tam počkal, lebo ona mala o 12. už skončiť. Viete, ona povedala, že iba do 12. tam je a že potom vlastne ona už odchádza. A vlastne som pekne poprosil, ona povedala, že dobre, že ma tam vlastne počká a že vlastne, že mi urobí, že mi vlastne vytrhne ten zub a vlastne za ten peniaz. A vlastne keď som tam potom prišiel, aj s bratom, viete, tak keď som už potom vošiel tu po nejakom dlhšom čase, tak vždy, keď ma tam prijala, tak vlastne sa ma pýtala všelijaké veci, že prečo mám také zuby, viete, takto. No tak som nepovedal pravdu, že som neklamal, hovorím, že som to zanedbal, proste nevedol ma nikto ani k tomu, že som šiel tomu zubárovi, proste som to zanedbal. Ja som taký ešte možno rozum nemal, pretože som si myslel, že som nejaký veľký, takto som je to nejako, viete, alebo znám, už neviem presne, lebo ja som už vlastne chcel, že aj hodil som sa chcel vlastne žrať stade. Ale vlastne potom, keď už som si stával takú stoličku, keď tam pichla takú injekciu vlastne do toho zuba, čo chcem to najdôležšie, čo vám povedať, aby ste vedeli niečo. Viete, že pichla mi injekciu a som sa spýtal vlastne, lebo to umrtvuje tá injekcia. A som sa hneď pri tej prvej injekcii spýtal vlastne, že koľko tá injekcia vlastne trvá. Viete, že koľko to, no bude mŕtve, viete, tá strana, bo sa začal vnímať, že mi to umrtvuje, viete, tá strana. A ja som nemohol vlastne dobre hovoriť a nemohol som sa ani dobre sústrediť na, viete, na Pána Ježiša Krista. To by ako keby, to mi ako hlava, keby proste, nebol som sústredený, tak to viem. A potom vlastne, keď mi sa pokúšala, viete, pri tej injekcii, keď mi ju dala, tak počkala vlastne nejakých 5-10 minút, potom vlastne skúšala mi ten zub vytrhnúť, ale jasne, ja som cítil stále tú bolesť. Viete, stále som vlastne cítil tú bolesť, ale ja som to mal umrtvené, takže tá bolesť vlastne som aj tak vnímal. Potom vlastne mi dala ďalšiu injekciu. Lenže ona pri tej injekcii, ja som sa spýtal, že koľko trvala sa tá injekcia, niekoľko hodín povedala, že asi 4, alebo vlastne tak ako trvala vlastne tá injekcia, to umrtvenie. Viete, lebo to bolo nejaké špeciálne, ja sa tu nevyznám, ale nejaké 4 aj pol tak, ako to povedala. Jedna injekcia. No vlastne tomu som mal už dve injekcie. Potom vlastne, keď mi zase trvala, tak som povedala pani Sička, mňa to aj si zajce na to boli, pretože som jej na tej zdvočke skákal, viete, nie ja, ale vlastne tá moja hlava, keď mi potiahla zub, viete, tak ten zub išiel aj mojou hlavou, viete, zároveň. A ona si to nevzala do poriadku, potom vymenila nohnice, všetko možné robila a vlastne bola ako vystresovaná zo mňa. A ja som sa usmieval, viete, stále, že som nemohol podať nič, viete, že nemám strach z toho alebo niečo také, ale že vlastne ešte nemôžem za to, že ten zub nechce ísť von, že ma to ťahá, viete, ako, lebo ona keď mi to chcela vytrhnúť, to tak na moja hlava ešte takto s ňou, viete, a ona povedala, že viete, ležte, ale mi sa nedalo ležať, viete, keď ona ma vlastne potiahla aj s tým zubom, vlastne nejaký koreň tam zlie, taký, že tam dlhšie bol, alebo sa jej tam nedalo dobre chytiť. Ale vlastne potom urobila to, že mi dala ďalšiu injekciu. A proste mi dala takýchto injekcií 6 alebo 7 injekcií a povedala mi vlastne, ja to vám to skrátil, aby nebol už slove. Dala mi 6 vlastne alebo 7 injekcií a keď sa jej spýtal, viete pani, že ale kedy mi to vlastne skončí, alebo vlastne, že proste, že ja musím sa rozprávať a tak. A ja som si myslel, viete, že už ale teraz budete kázaní a teraz čo budem, ako budem rozprávať doma, s Tobiaskom, modlenie a takéto veci. Lebo to potrebujem aj v robote, keď som a tak.
A ona mi vlastne povedala, že viete čo, ak vám vlastne, že dneska vlastne to, že to určite nie, ale že zajtra, že to po obede, že určite, že už to budete mať tak lepšie, dnes na to dávajte odklady, ale že najviac 2 dní vám to bude, že trvať, že takéto, no vlastne, že umrtvenie, toto, že to nebudem si cítiť ten zub, viete, lebo som si cítil aj zároveň aj tú bolesť a ešte vlastne aj túto pravú stranu a ešte aj, čo máte, viete, na jazyk a tá, ako máte jesť ten špičku jazyka, tak celá tá strana, práva, no polička jazyka, to som si vám necítil vôbec. Ale vlastne som nemohol ani poriadne rozprávať a keď som domov sa išiel napiť, no tam to poviem, ja vám to chcem povedať preto, aby ste videli niečo. Keď sa domov aj napiť išiel, tak ja som nemohol ani poriadne napiť, pretože mi to všetko tieklo, ja som tam mal mŕtve, túto stavú stranu. Viete, ja som sa napil a všetko mi to išlo preč. A teraz som bol smedlý, pretože bolo teplo. Kľúčala sa mi hlava, ale pani Šuška, mám čo robiť? Však poď sa, je mi teplo. Proste napiť sa nemôžem. Akože o jedlo mi akože nešlo, by som, o jedlo som vlastne vydržal. Takže som chcel veľmi piť, bol som veľmi smedlý. Viete, proste ja. A veľmi vlastne som bol taký smedlý. A potom sa mi vlastne ešte aj kúptila hlava. Ale som bol, viete, doma. Potom som si vlastne pospal niekto, bo tu som... Vlastne som padal, viete, som sa tackal. A potom vlastne som hovoril Majka, hovoril Majka, pretože zobuď ma. A to som, viete, tak... Takovou rečou hovoril. Vďaka pánovi, že ona porozumela ma, že čo som vlastne chcel. Tak vlastne ma potom zobudila, keď vlastne bolo zhromaždenie. A potom som vlastne aj vás preto, viete, keď som išiel a vám som ešte povedal, že sa mi vlastne krúti hlava z toho a tak som ešte ďakoval Bohu, že ma tak držal, pretože som sa aj taskal celú cestu, viete, ako som išiel sem, tak ešte ako som, viete, ako je cez, ako do zhromaždenia, tak cez tie baráky. A tam som celý čas ešte taskal, viete, ale pani Šuša, drž ma, však podobrý ma, pani, ja tam teraz spadnem a nedojdem ani do toho zhromaždenia a doma zotvinu, pokiaľ ma zotvinu, tak ja všetko prejde. A vlastne tak pán Ježiš aj nejako vlastne tak podbudoval, viete, a pomôcť ešte aj vás vidieť, tak som sa potom tak sústredil viacej, viete, že nie je na to, že akože sa mi vlastne tá hlava krúti, ale tak na takú realitu, viete, čo sa deje, že musím dávať pozor a tak ďalej. Ale vlastne čo chcem vlastne povedať, keď som sem prišiel, tam si nabal vodu, viete, chcel som piť. Najprv sa mi to nedalo piť, ale potom som prišiel vlastne na to, že vlastne ja môžem aj s rukou si podržať vlastne jednu stranu a vlastne môžem sa napiť, viete, takže pridržať a tá strana možno nefunguje, ale tu, viete, s touto stranou som nejako už napil. A potom vlastne, keď som to tak urobil, tak tá strana mi držala, viete, ja som mu tak, to bola mŕtva strana a keď som ja takto spravil, tak to mi tam ostalo normálne, viete, proste, ako keby sa to tam priťapilo ako plastelín. A potom vlastne som si už normálne vlastne vypil tú vodu, tak aj za to som chodil pána Ježiša. Ale čo vám chcem vlastne povedať? Zabudajte na to, že som tá sestrička mi povedala, že vlastne mi to prejde, ale na druhý deň vlastne do poobede. Povedala, že kľudne, že potom, keby vlastne má tie studené obklady. Takže ja vám musím povedať aj to, že ja som si tie studené obklady nedal. Viete, ja som prišiel domov, som sa snažil napríklad, že mi to nešlo. Viete, proste ani som sa vlastne napustil, keď tu bola moja žena, tak vám povedala. A vlastne som spal, proste som ani kľúťa hlava, som spal, som ani nevedel, čo niekedy aj im poviem. To by ja som sa niečo spýtal a ja som neviem ani, čo som zašomral, som spal, viete, ja som bol tak sa mi vlastne kľúťa hlava. Ale vlastne tu, keď som sa vlastne modlil, keď sa my všetci tu modlili, tak a keď som sa modlil, že pani Šu, že tak vidíš to moje srdce, že aha, pozri, aj keď som vlastne bol tam, ja som ešte tej bolesti myslel na teba, ja som hovorím, aj keď som zomal, že by aj neviem, čo tie zuby robili, alebo niečo sa bol si deje, hovorím, ja ťa ľúbim, aj tam to nemať nic, nech mám bolesti, aké chcem, ja ťa proste ľúbim. Hovorím, urob niečo, nie preto, že chcem nejaký byť zdravý alebo takto, ale ja chcem sa poriadne modliť, čo ani modliť sa nemôžem poriadne. Ako sa budem modliť? Viete, lebo som sa snažil modliť v jazykoch, ale som nemohol. Viete, mi to zastavovalo, nemá nejako. A hovorím, pani, nebolo smutno za tým, viete, som sa nemohol modliť, ale povedať, keď sa ste sa modli, že amen, alebo vlastne také pozbudenie. A hovorím, pani, prosím, že proste mi tak ľúto. Daj, prosím ťa, daj mi takú milosť, aby som ja vlastne mohol hovoriť. A potom, viete, nastal taký čas, ja som to ani neuvedomil, ale len zrazu, viete, som vnímal, že Boh vlastne poslal nejaké také svoje slovo, ktoré som ja nevnímal, že aké slovo, ale že ja som vedel, že nejaké slovo vlastne prišlo ku mne. A vlastne to slovo vlastne urobilo to, že som si chytil líce, viete, nie, vlastne to pán dal mi takú, neviem, takú, asi to tak rozkazal môjmu telu, že chytil líce, viete, ja som chytil líce a to líce nebolo umrtvené. Viete, ja som si normálne líce vlastne cítil. A keď som to zistil, som vlastne, normálne som začal až plakať, moje slzy mi vlastne vyšli, hovorím, pani Šu, toto čo? Ako to je možné? Však teraz som to mal mŕtve a už to mám živé. Hovorím, toto nie je možné. Ale som mal stále bolesti. A potom som, viete, už keď som tých bolesti začal modliť, viete, už jazykom. Už som hovoril aj na vaše, keď ste hovorili, hovorím, amen a tak, až proste sa už priznával ku vám tých bolesti. Ale potom, viete, zase to urobil druhýkrát, pani Šu sa ma zase dotkol a už aj tá bolesť odišla.
A teraz som tak chytil, ešte som tak skúšal, hovorím, čo ma to tak prestalo boleť, čo? Hovorím, asi na to nemyslím, tak preto ma to poslalo boleť. Ale začal som to tlačiť, či ma to ozaj neboli, viete, že? Ale čo ma to tlačiť, ale že ma to ozaj nebolelo. Viete, aj teraz, keď na to tlačím, tam ma to vôbec neboli. A ja som vlastne, keď mi to, ako mi to dala pani, som začal omeň až plakať, ale nie, že plakať nemá. Ale proste slzy mi tak vytekali, tak od takého, od toho jeho dotyku, že sa ma tak dotkol, viete, ten Boh, lebo videl, že proste to chcem, že potom túžim, a on mi to dal. A ja som mohol potom modliť. Už ako som sa modlil, už neviem, si nepamätám, poviem pravdu, ale vlastne, keď sa modlil, sa mohol normálne pomodliť. Normálne sa mohol povedať aj amen, alebo aj odpovedať, ale predtým som to nemohol tak dobre povedať. A dokonca až ja, musím povedať pravdu, som aj nevedel, čo hovorím. Pretože sa mi kľúčila tak hlava, keď som niekedy aj nevedel, čo hovorím, ani mojej žene, a vlastne ani vám. Ja si nepamätám, že ako keby, že čo som vám hovoril. Viem, že sa pozdravil, to viem, ale ostatné, ako keby neviem, že čo som vlastne tak hovoril. Ani ako som vám modlil, nepamätám si. A ja to hovorím vlastne preto, pretože Boh videl vlastne moje srdce, že som mu veril až dovtedy, viete, až do poslednej chvíli som mu vlastne veril. A on úrokom videl to moje srdce a on sa ma dotkol, ja som nevedel ani ako sa ma dotkol. Viete, takýto dotyk, čo som vlastne, ako som ma vlastne včera vlastne bol dotkol tak predivne, to som ma len teraz prvýkrát tak dotkol. Viete, on sa ma dotýkal po celý ten čas, čo som vám hovoril, dával tej svedectva, som vám hovoril, že ako som vám hovoril dotýka, keď hovorím to slovo, že proste, že to je taká, že príde taká, ako by taký, nie že ako niekto im hovorí, že vietor, viete, alebo takéto niečo, alebo také hladkanie, ale proste ja vnímam takú lásku veľkú a že vchádza vlastne do mňa a že vlastne tá láska vo mne je a ja vnímam, že tá láska, že to je môj Boh a že v ňom, že je Pán Ježiš, že oni, že oni sú so mnou a nie, že oni sú vo mne, že so mnou, ale oni sú všade okolo mňa. A nie že len toto, ale keď viete, tam kde je Boh, tam je jeho kráľovstvo. A tam kráľovstvo, tam sú svätí anjeli, tam sú tí, tu sú svätí anjeli, ktorí sú zároveň aj bojaci, ktorí bojujú za svojho Boha, keď ich vlastne Boh pošle. A vlastne toto ja vnímam, keď sa aj modlím vlastne tie komunity. Viete, tú silu kráľovstva Božieho. Ale teraz ja som vnímal toto, viete, ale ja som len vnímal také uzdravenie. Len uzdravenie, nič iné také, čo sa týka, no také viete, čo som vám hovoril, že sa týkalo akoby, no také tej radosť, takej smelosti a proste takej síly, no hlavne tej síly, ale teraz som vnímal čisto len uzdravenie. Viete, ja som vedel, že Boh že uzdravuje a takéto veci, lenže ja keď som bol chorý, ja som nehovoril, že Pane Ježišu uzdrav. Viete, ja som to teraz iba prvýkrát povedal včera, že Pane uzdrav, že proste iba tým som sa mohol modliť. Preto vlastne som toto iba prvýkrát zažil, že to jeho uzdravenie, že Boh a takto uzdravuje. Že človek verí, viete, on verí nie hociako, ale že on takto už nie, že pre ňo to bude na zlo. Že pre ňo to bude na dobre, že ho to bude viesť ešte viacej k Bohu. Preto Boh vlastne uzdraví toho človeka, alebo keď uzdraví aj nejakého hriešníka, tak to len preto, aby Boh ukázal, že aha, ja som, ja ťa milujem veľmi, ja chcem robiť podľa tvojho srdca, veď ťa tak veľmi ľúbim, ja ťa beriem za syna, alebo ženu za dceru, ja ťa chcem k tebe priznať. Ja nechcem byť ten Boh, ktorý bude, ty budeš kričať, ale ja sa ti neozvem. Ja sa ti chcem ozvať, ale ako sa ťa môžem ozvať, keď ty ma nebudeš počuť, lebo si taký pyšný, alebo pyšná, alebo ty nebudeš vedieť, aký mám ja charakter, aké mám ja myšlienky. Budú ďaleko, tá moja múdrosť bude od teba ďaleko. A vlastne, viete, ale keď som ja milujem Pána Ježiša, keď ja milujem jeho slova, ja viem, aké sú tie jeho myšlienky. Možno nepoznám dokonale, ale viem čiastočne, že čo Boh ľúbi, čo on má rád. Čo sa mu ľúbi, čo sa on vždy priznáva a to viem, kto to je, čo to je. Viem, že to je Pán Ježiš. Viem, že keď Pán Ježiš znášal aj bolesti, viete, tak ja viem, že on to je, sa to ľúbi nebeskému Otcovi. Lebo Pán Ježiš pri tých bolestiach myslel na Otca. Viete, myslel vždy nie na seba, že Otče, ukáž tú moju moc. Ukáž mi to hriešnik pod týmto pokrytcom, čo som ja, aký, čo som ja za syna, že nie som ako týchto synovia, alebo dcery, diablo, vlastne čomu diablovi slúžia. Ukáž, čo som ja za syna. Viete, ale takéto zmýšľanie Pán Ježiš vôbec nemal. On mal zmýšľanie len na Otca. Viete, v tom bol dokonalý Pán Ježiš svätý, on má zmýšľanie zdravé. A takéto zmýšľanie musíme aj ja, aj ty prijať, alebo sa naučiť také zmýšľanie vlastne mať, lebo bez tohto zmýšľania, viete, možno budeme nasledovať Pána Ježiša, ale viete, budú tam vždy také medzierky, ktoré nás budú odťahovať. Napríklad poviem o sebe. Keď som mal tie bolesti, viete, ja som nemusel prísť do zhromaždenia. Viete, keď som mal takú tvrdú šiu, a ak to tak sa hovorí, alebo taká pícha, alebo taký kameň, viete, keď som mal taký, no, srdce z kameňa, a viete, a neuvedomal som si, že aký Pán Ježiš bol ku mne, tak ja by som vôbec neprišiel. Viete, lebo som bol hlúpy. Ale keď ja viem, ja si to uvedomím, ja si to pripomínam, ten Duch Svätý mi to, viete, on mi to nezakrie. On keď vidí, že ja ho ľúbim, Pán Ježiš, sa to dopredu modlím za situácie, ktoré len prídu, tak on ti to potom zjaví, ukáže. On ti to pripomenie. Viete tie slova, ktoré vy milujete, on vám to pripomenie, ten Duch Svätý. A on mi to tak pripomenul.
Nie pripomenul mi to, že tam Pán Ježiš trpel za teba toto, ale ja nebol ukázal Pán Ježiš a už keď som poznal to meno Ježiš, a už som videl, áno, toto Pán Ježiš prežíval, tak to on chodí, toto on cez toto prechádzal, cez toto. A ja som tiež Syn Boží, tak potom musím to tiež robiť to, čo robil Pán Ježiš. Myslieť na Otca, myslieť, aha, však teraz nemôže byť neverný, keď som bolestiar. Tu sa mi hlavne nevadí, ja musím aj tak myslieť na teba. Viete, ale to má vlastne, tak na to ma trápilo, že ja som len to nemohol vlastne priznávať sa vlastne modlitbám, alebo modliť sa tak, vlastne ja chcem, ako potom dúžim. A vlastne to mi nebolo umožnené, ale Boh vlastne mi to umožnil. A ja vám to hovorím preto, viete, nikto, kto verí Pána Ježiša Krista, nič žiadnemu človeku nemôže byť nemožný. Aj mne, aj vlastne aj vám, keď veríme Pána Ježiša Krista, tak pre nás je všetko možné, my môžeme urobiť ešte aj nemožné. Pán Ježiš nám hovorí, že my budeme ešte, keď on príde k Otcovi, ešte väčšie skutky robiť, ako Pán Ježiš robí. Viete, lebo on ide Otcovi, Pán Ježiš hovorí, že ja idem Otcovi a vlastne, keď idem s ním, tak vy budete ešte väčšie skutky robiť, ako som robil ja. Pretože ja idem Otcovi. Tak Pán Ježiš nám hovorí, ja ste čítali Bibliu, tak tam máte tie slova a budeme si o tom aj čítať. Ale vlastne, čo vám chcem vlastne to povedať, že my sa ničoho nebáli, pretože Pán Ježiš vždycky hovorí stále, pripomína nám, nech sa vaše srdce neláka, neboj sa malé stádečko, lebo váš mockovi sa zalúbilo, daj vám kráľovstvo. Viete, čo to znamená? Že Pán Ježiš ten svätý, ktorý nespoznal hriech vnútri v svojom srdci, v svojom myšľaní. Viete, on zobral hriechy na seba, čo človek dobre nerozumie, vám to chce teraz vysvetliť, ako by najlepšie vedieť. Viete, Pán Ježiš zobral tie hriechy nie tak, že to prijal do svojho srdca ten hriech, alebo do svojho zmýšľania, že teraz on má hriešne zmýšľanie alebo hriešne srdce, alebo nech sa nestane, že má hriešného ducha. Lenže on to prijal do toho tela, ktoré bolo mŕtve, ktoré zomrelo to telo. Viete, on tie hriechy, všetko, čo mali tie ľudia, viete, keď tam ho plúvali na neho. Učeníci ho chceli pokúšať, vlastní učeníci ho chceli nachytať, napríklad Peter, alebo proste veľakrát ho chceli vlastne aj učeníci proste oddeliť od tej cesty, ktorú Pán Ježiš si, pre ktorú sa rozhodol. Ten vlastný národ Židia, farizeovia, ktorí to mali vedieť, ktorí to mali ináč brať, viete, tak oni to tiež chceli, Pán zžarbil na neho, proste mu závideli, lebo voľačo vnímali, že to, čo má Pán Ježiš, tam my nemáme, viete, on poznal viacej nebeského Otca ako oni a žil to slovo a oni ho nežili. Viete, žili ho iba podľa seba, také telesnosti a píche. Pán Ježiš to úplne robil ináč a úplne ináč aj učil. A vlastne kvôli tomuto chceli zabiť Pána Ježiša Krista a práve toto Pán Ježiš znášal. Lebo oni ho chceli zabiť, prišli, rúhali sa mu, klamali ho, boli bezočiví, falošný boj. Viete, prijali ho do svojho domu, ale ešte tam ho chceli nachytať. Viete, ešte tam mal myšlienky, jeden ten farizeus sa mi zdá, to bol farizeus, nie teraz presne, a mal myšlienky, bo tam prišiel k inému Pánu Ježišovi, svoj cudzoložnica, žena, ktorá mala alabastrovú nádobu masy a proste umývala Pána Ježišovi Kristovi nohy, poskávala mu a vlastne utiela tie jeho nohy. A Pán Ježiš vlastne, viete, on to nehal tak, viete, lebo ona činila pokánie. Viete, to bolo čisté pokánie, čo robila tá žena. Ale že tento farizeus, on nemal tento zrak. A tá žena robí niečo, čo neurobil, hoci to. Nikto sa tak neponižuje. A táto žena, ktorá bola cudzoložnica, a neviem ešte aká, a ona to dokáže, viete, on mu to nedopol, že to je pokánie. Pri tomto Pán Ježiš kázal, viete, on viete, ako Ježiš prišiel slúžiť a nehovorí, učinite pokánie. Verte, Evangelium sa približuje Nebeské kráľovstvo, on to hovoril. Viete, lenže oni si to už nepamätali. Viete, ale tá žena, ona si to pamätala, pretože preto aj prišla. Preto ona to vedela, ona to, proste ona to mala ukázané od Otca, že Pán Ježiš odpúšťa hriechy, že on je si Boží, on je Mesiáš. A ona prišla, urobila to pokánie a Pán Ježiš, viete, čo mu povedal? Tebe sú odpustené tie mnohé hriechy. A potom aj tomu farizeovi, ja neviem, prečo to bol farizeus, ale nejaký tomu človeku povedal, ktorý tiež hovoril, že verí Boha, tak vlastne mu povedal, že o tých dlžníkoch. Viete, že povedal mu jednom dlžníkovi, že komu viacej má odpustiť, či ten, ktorý je bude málo dlžen, alebo ten, ktorý vlastne je mnoho dlžen. Alebo tam dal Pán taký príklad, keď podobenstvo povedal, že odpustil obidvom, lebo nemali ako zaplatiť, tak odpustil obidvom. A potom sa spýtal, dal takú otázku, to sa mi dašiel oslovoval Šimon, neviem teraz presne. A vlastne spýtal sa ho, že toho Šimona vlastne sa spýtal, že ako by si to ty rozsúdil? Čo ty hovoríš, komu bude vlastne viacej milovať? Ten, ktorý je vlastne málo mu je odpustené, alebo ten, ktorý je mnoho odpustené? Takto to nejako povedal vlastne Pán Ježiš tomu človeku. A ten človek vlastne povedal, že ten, ktorý je mnoho odpustené, tak ten bude vlastne viacej milovať, pretože mi je mnoho odpustené. A vlastne keď to povedal Pán Ježiš, tak on vlastne povedal tej žene, že sú ti odpustené hriechy. A viete, on sa všetky sa čudovali, pretože mali zlé myšlienky, viete, mali skazenú mysl. Viete, a bolo to len moc zlé.
Ale Pán Ježiš tebe a mne, on chce premeniť tvoje srdce, nebol ako ten človek, ktorý tam stál a príde vám to činí pokánie a ty zle zmyšľaš toho človeka a máš na ňom zlé oko. Proste máš tak, lebo viete, aj také podobenstvo je tu na tomto svete, že to, čo je na srdci, to aj na jazyku, niekto to sa mi zase spomínal najbližší dňu. Viete, a takto ozaj skutočne aj funguje, nie? Človek, čo má vlastne vo svojom srdci, tak to aj hovorí, taký život aj má. Presne taký, ako má vo srdci vlastne vo svojom uložené. A preto vlastne aj my, keď tam máme slovo Bože, keď tam máme Pána Ježiša Krista, tak musíme hovoriť to, čo je Kristovo, čo patrí jemu, Božiemu kráľovstvu, čo ste ďal pokrát. To znamená, že tam, viete, keď nemusíme hovoriť, ja neviem, Božie slovo, ale za tými vašimi slovami musí stať láska, za tými vašimi slovami musí stať pokoj a radosť a všetko to svetlo, to ovocie Ducha Svätého musí stáť za vami a to musíte si vlastne byť vy toho istí, vy musíte byť tí, ktorí to vidíte, že áno, ja som v tomto duchu, prečo? Lebo aj sa kontrolujem. Bože slovo mi to ukazuje, že áno, ja som v tomto duchu. Nie som v tomto duchu, alebo v takomto duchu, alebo nemá to duchu. Ja som v tomto duchu. A viete, a podľa toho ja viem, že áno, ja som v tomto duchu, ja mám toho ducha, ktorého mi Pán Ježiš poslal, ktorého mi on na mňa vylial bohatšie. A proste, keď toho ducha mám, tak to nie je všetko. Ja keď mám toho ducha, ja mu musím, viete, ja musím dávať najesť. Viete, ja musím dávať napiť. Viete, ja to nemyslím, že ten duch potrebuje jesť alebo piť, ja to myslím tak, že cítiť o Božím slovo, posilňovať toho ducha vo srdci. Lebo toho ducha, keď ty neposilňuješ, alebo ja, tak ten duch, viete, on tam je, ten duch. Takže ty, keď tam nemáš to slovo, ty ho tam neposilňuješ, tak ten duch, viete, on pomaličky z teba mizí. Neviem to ináč povedať to slovo, možno to bolo teraz také tvrdé, ale vlastne on pomaličky z teba mizí v tom zmysle, že ty čím viacej zabúdaš na to Božie slovo, alebo poviem to tak ináč, viete, keď ho neposunieš s tým Božím slovom toho Ducha Svätého, keď ty nerobíš to, ako Pán hovorí, že ostriate moje prikázania. A keď viete, ostriate moje prikázania, ostanete moje láske. A ako som ja ostriate prikázania svojho Otca, ostal som jeho láske. Alebo keď zostanete v mojom slove a moje slova zostanú vo vás, vy si proste čokoľvek chcete a stane sa vám, hovorí Pán. A viete, a keď toto robíme, tak je to samozrejme, že bude silnejší, silnejší a silnejší. A ty bývaš nebeským otcom na tom svetom mieste, ty si spojený s Bohom, ty vieš, čo sa ľúbi Bohu, čo sa nedobí Bohu a podľa toho sa ty vieš zariadiť, hoci aký situácia. Lenže keď ty to nerobíš a príde situácia nejaká a ty ten duch není v tebe silný, tak potom nemôžeš odolať. Vieš, k tebe tá sa situácia môže sa zdať, že to je veľmi ťažké pre mňa. Je to veľmi pre teba ťažké preto, pretože nemáš v tebe ducha takého silného, akého si mal alebo mala mať v tej chvíli tej situácie. Pretože Boh ti dáva svoje slovo z neba. Tvoj Boh ti dával svoje požehnanie cez to slovo, svojho ducha, aby si ty vládal alebo vládal robiť tie veci, ktoré ťa tu čakajú na tomto svete. To nie len dobre, aj zlé, aj súženia, to ti Pán všetko hovorí. Lenže ty si tie slova musíš vlastne vriť do svojho srdca, ty toho ducha musíš sebe posilňovať. Viete, ten duch, to je duch múdrosti. To nie je, že len duch lásky, lebo viete, ja vám musím aj to povedať, láska, viete, to nie je, že len láska. Lebo tá láska má aj nejaký obsah. Viete, tá láska je aj múdrosť. Tie lásky je aj trpezlivosť, aj tieto všetky tie veci, ktoré už poznáme, čo sa tom Duchu Svetom, tak toto obsahuje tá láska. Viete, bez lásky nebudeš mať ani trpezlivosť, ani múdrosť, ani nič, keď nebudeš mať lásky. Viete, Pavel pošlo tam bude o prorostvách, o divom zázraku, že aj keď telo dá upáliť, alebo vedomosti, múdrosti, alebo toto, a to vlastne ale tam vyvyšuje vlastne tú lásku Božiu. Viete, bez tejto lásky sa nedá úplne nič robiť, keď ty ju poznáš a máš a dávaš jej ešte taký väčší dôraz, mysel, dávaš na ňu pozor. Dávaš, vlastne keď vieš, odkiaľ si ju prijal, tak vlastne si viacej v tom spojení, viacej si v tom slove, lebo od slova si prijal lásku, alebo prijal. Ja som to tak prijal, tú lásku. Viete, prišla naša sestra Helena, hovorila tam nejaké slova, keď to mala, ja tie problémy, situácie, tie veci, o ktorých viete. Ona hovorila tie slova, ale nie ona, viete, sa mi zapáčila. Že ona je nemaká. Ale ona čo hovorila to slovo, ktoré bolo v Biblii, viete, ona nedržala Bibliu, ona to hovorila normálne, zo seba vlastne to hovorila, viete, niekedy, ona to nehovorila celý čas z Biblii, hovorila niečo a vlastne aj to, ako mala ona skúsenosti, viete, čo sa týka takýchto vecí, aj to hovorila, a to nebolo v Biblii napísané, ani doteraz, lenže za ňu stal Boh, viete, ona, ona to hovorila z lásky. Viete, ona má proste tak, keby Boh jej dal také srdce, že sa zľutovala nado mnou, alebo proste mala takú ľútosť nado mnou. A ona to hovorila a ja som prijal tie slova. Viete, ja som ich mohol neprijať, ale ja som ich prijal a tie slova, to slovo, ktoré mi ona hovorila, tak ono ma uzdravilo. Viete, to nie je, že to bola sestra Helena, ale to slovo, viete, a to slovo som potom ja musel hľadať, skúmať. A potom Boh ma tam priťahol a ukazoval a viedol ma cez všelijaké veci. A aby som ja vždycky len videl to, že ako veľmi jednoduché pre mňa to slovo Božie. A vždycky ma priťahol, ešte doteraz ma priťahol Božiemu slovu. Viete, vždycky
keď sa bola čo so mnou deje, už veľa keď som vám o tom aj hovoril, som, ja verím, že to si pamätáte. Pri každej situácii, na takých som minus vám hovoril o tom, že všade som slúžil, len doma som neslúžil. Viete, moje ženy, moje rodiny. Všade som chodil a neviem, všetky som našiel, len tam doma som nerobil to, čo som mal robiť. To bol hriech pre mňa. Ja som to vnímal, že to bolo veľmi zlé. Pretože láska má byť dokonalá. A moja láska nebola dokonalá. Viete, lebo lásku som mal tam, ale doma nie. Ale Božia láska je dokonalá proti všetkým. Viete, tam nie je žiadna chyba tej dokonalej láske. Ja nemôžem povedať, že ja teraz vlastne som hriešnik a ja teraz nemôžem byť dokonalý. Ja mám byť dokonalý v láske. Ja musím všetkým milovať, čo sa týka doma, tam to hlavné, to, viete, tam je dom modlite, tam je dom môjho pána, ktorý, tam, kde som ja a tam, kde vlastne spolu zdravíme čas. Proste tam je ten taký odpočinok, viete, s Bohom, že proste tam sme. Proste tam, preto vlastne tam bývam. Ale vlastne potom aj von, aj všade vlastne dáva tú lásku. A vlastne o tom to je. A vlastne čo vám chcela vlastne povedať, ja v tom všetkom vlastne musím mať pokoj. Viete, keď budete hrešiť a budete mať pokoj v tom, že my sa očistíme z krvou Pána Krista a mám tom pokoj, viete, tak to nie je dobré. Viete, lebo nie je mám pokoj v tom, že viete, to nie je pokoj, ktorý vychádza od Boha. To je pokoj, ktorý vychádza od sveta. Pretože nikdy Boh ti nedá pokoj v tom, keď ty nerobíš niečo podľa jeho slova. Boh ti to nikdy nedá taký, že on ti dá pokoj, že dobre robíš. Že si dobrý, dobrá si nádoba, požehnaná plná môjho ducha. Pretože Duch Svätý, ja ho tak poznám, že môj duch, ktorý mám ja, on má vždycky priteľ do toho slova. A nie pre niečo, nie prečo. Ale preto som bol požehnaný. Preto som bol šťastný, aby keď prídu na hoci čo, aby som ja to mohol odolať, aby som mohol vlastne to, aby vlastne ma to len posilnil, aby to bol na Božiu slávu. A koľko ešte iných odmien tam ešte mám. Preto je mňa priteľ Duch Boží vlastne do toho Božieho slova. Ja tam preto aj idem, lebo toto ja viem. Ale keď človek tam nejde, tak potom to všetko prichádza. Prichádza tam o veľké odmeny. Viete, my si možno povieme, že my máme len niekedy odmenu tam v nebi. Viete, to nie je jediná odmena len tam. Učeníci, vám teraz poviem tajomstvo, učeníci, viete, keď dostali, že si to viete, tak vlastne potom palicovali, proste byli, chceli nejaký strach, tak svoj strach chceli hodiť na nich, hovorili, že aby nekázali v mene Pána Ježiša Krista a tak ďalej, tak, lebo že ich zavrú, alebo proste sa im vyrážali. Ale viete, čo robili učeníci, keď si byli? Oni sa radovali. Viete, oni, prečo sa radovali? Viete, a ešte zase ďalšia stránka je to, že keď im zakazovali, oni im aj tak hovorili Božiu slovo, aj tak kázali Evangelium Ježiša Krista. Boli ich žalári, dokonca ešte aj dali do toho žalára, napríklad Petra, aj kopu ďalší, lenže oni ešte chválili Boha o polnoci. A Boh čo urobil, zatriasol som celý tým žalárom a odvezol všetky mreže, púta, všetko. A proste ten Petr vyšiel von, viete, s tým anielom, ktorého Boh vlastne poslal. Keď to slovo, svoje slovo. A preto si myslím, že tam to sníva, ale to bola vlastne skutočnosť. A preto, viete, to sa aj s nami takto deje, lenže my si to neuvedomujem. Viete, ja si to uvedomujem a ja sa pozriem aj dozadu na tie veci, ktoré Boh so mnou urobil. A pozriem sa na to, že Bože, ešte čo so mnou urobíš? Cez aké veci ma ešte ty budeš niesť? Cez aké slávne veci ma ty budeš niesť? Však, viete, keď tá moja žena videla, že ja som v takom stave išiel vlastne do zhromaždenia, viete, tak ona začala plakať. Viete, tak ona, tak ty si taký dostal a ty ješ aj tak do toho zhromaždenia. A keď sa ma pýtala, prečo to hovorím, vieš čo, ale ja nedokážem neísť. Viete, ja mám tak rád veľmi, nie že tam je len, že kvôli Pánovi, že si páni, že ja som mnou teraz. Ale tí moji bratov sestri tak ľúbim, ak nikto nepríde, tam ja ich ľúbim, ja tam musím byť. Ja tam musím byť, oni tam nemusia byť, ale ja tam musím. Aby videli, že ja som ten, ktorý stále mám rád. Viete, ale keď toto videl, začala plakať. Viete, a to sme nepovedali ešte ani tak, že to bolo zrozumiteľné. Ja som jej to len tak, viete, tej onej som jej to tak šašomral iba. A ona vlastne porozumela a ona plakala, keď videla vlastne, čo sa mnou deje. Viete, ale ona vlastne potom aj povedala, keď som prišiel, už uzdravený, vyslobodený od toho umrtvenia, toho všetkého, ona sa pýtala, že čo sa ti stalo, že ty? Ako to je možné, že doteraz si bolelo ma, bolelo ťa to a skrúcala sa ti tá hlava a toto všetko. A ako si tam došiel? A ako to dostalo to uzdravenie? A potom som jej to začal vysvetľovať a ona zase začala plakať. A hovorím, prečo plačeš? Ona mi že proste, tak viete, aj zároveň sa aj potom smiala, až aj plakala toto. A viete, ani to, ja som nechápal tomu, že prečo plača, prečo sa raduje. A potom mi to Pán Ježiš ukázal, že viete, proste on volá, čo je tam ukázal. Viete, v tom srdci, že a proste to tak prišlo, že ona to vlastne tak, proste to v srdce vlastne vychádzalo z ňu. A ja som videl, že Boh volá, čo urobil vlastne aj v srdci. S tým, že vlastne ja som aj tak odišiel, vlastne na to zhromaždenie. S týmto chcem aj vás vlastne pozbudiť. Nech sa deje čokoľvek s vami, keby ste prechádzali cez nejaké bolesti, súženia, neviem čo, neviem, keby ste boli, ja neviem, ako v situácii, vždycky ukážte, možno
Veď ti jedno, nebože nikto nepríde toho zhromaždenia, ale tých, ktorí hovoríš si učeník, tak ty tam púc nie je pre seba, že len pre seba, alebo pretože tam je Pán Ježiš, Pán Ježiš je od teba všade. On ťa obkúzuje svojou láskou. Lenže ty musíš ukázať tú lásku, že ty poznáš Pána, že ty ho miluješ za to všetko a ty musíš ukázať tú lásku tým, že príde do zhromaždenia. A potom sa zhromaždia ďalší bratia a potom, keď vlastne keď aj Boh to hovorí, Boh keď brat, že káže, tak potom sa príjme aj požehnanie, ktoré Boh vlastne chce hovoriť ku nám. Prečo? Lebo sme prišli. A keď sme neprišli, tak nemám žiadne požehnanie. Nemáme odmenu. Lenže nám Boh chce dávať odmeny stále, keď hovorí káže, napríklad cez brata. Neberte to tak, že ja kážem. Viete, minulý, keď sa vás pýtala tá pani, že povedala mi, že dobre káže. Nie, sa volala tá, čo sem chodí stanov, tá jeho manželka. A ona mi povedala minula, že som dobre kázal. A ja hovorím, že teta, že ale ja, hovorím, ja neviem kázať, že ja sa iba rozprávam, ja iba hovorím a ja neviem toto robiť. A ja vám to hovorím preto, pretože Boh nás odmenuje. Viete, my si to možno neuvedomujeme, viete, to nie je ani tak o slova, ale tam ide o toho ducha. O toho ducha, toho kráľa. Viete, my nemáme hocijakého ducha, alebo nemáme mať hocijakého ducha. Ty máš takého ducha, ktorý chce všetkým na dobre robiť. Keď si doma, máš ženu, keď si ty dotknutý Bohom, ty muž, tak rob dobre žene. Ty hovoríš, že poznáš Boha, tak potom ukážeš, ako poznáš Boha. Alebo ty žena, keď ty hovoríš, že som učeníčka, alebo poznám Boha, ukáž, ako poznáš Boha na tom tvojom mužovi. A on sa nemusí cítiť milovaný. On sa musí, alebo milovaná tá žena. Viete, toto musí byť. Viete, učeníci musia toto mať. Viete, keď sa spýta Maji, že Majka, že milovaná, že dcera, počkajte, ako som to bola presne, že si milovaná dcera Božia, viete, ho Pán vydal v svoje spolu synovi, že ty si ten milovaný syn, ktorý sa mi zaľúbil. A toto vlastne ja poviem, že ako žene, poviem, je, či sa cítiš vlastne milovaná vlastne od nebeského Otca a vlastne odo mňa. A ona, že áno, že cítim, áno, že jasne. Ale viete, potom som zistil jednu vec, že viete, ja som to, už keď som to zistil, že ako málo som jej dával lásku vlastne mojej domácnosti, a že som šunka detaľne len doma nie, tak ja od toho dňa nemôžem prestať na to myslieť, len na to, že ja musím robiť všetko preto, aby sa všetci mojom dome cítili milovaní. Nie, že odo mňa milovaní, viete, to je rozdiel odo mňa a od Boha. Ja musím robiť všetko preto, aby sa oni cítili milovaní. Aby sa oni cítili v takom bezpečnom pokoji, aby nič nechýbalo tomu tej ich duše. Viete, aby sa cítila takom pohodlie. Viete, že možno sú všetké súženia, tlaky alebo niečo, ale tá ich duša tam je, ona bude stále odpočaná, bude pokoj. A toto vlastne ja robím, alebo ja sa snažím, modlím sa za to. A tak by sme to mali vlastne, my všetky máme, keď vlastne máme muž, ženu alebo žena, muža, že toto vlastne je naša práca. A potom tá práca, ona sa, viete, Pán Ježiš, on rozmnožuje. Viete, my sme tiež brat to kázal, on rozmnožuje. Potom ti zaseda aj vonku a teraz tu nám pracuje a teraz týmto dávaj lásku. Nakrát mi to urobil Pán Ježiš tak, že vlastne ma posielal teraz aj k tejto mojej blízkej rodine. A tam hovorí, že teraz aby som aj tam pracoval. A aj tam vlastne im ukazoval tú lásku a vlastne im hovorilo o kráľovstve Božom a tak ďalej. A ja vidím vlastne, že niektorí vlastne chcú, počujú to, chcú to, túžia potom, oni to príjmu, ale niektorí sú tí, ktorí to nepríjmu a hovoria, že nie, že ja to nemusím. Ja si pomôžem sám, že doslova to takto povedie. Ešte vám toto chcem povedať, ja vám to, prosím, mám takú túžu vám toto povedať. Viete, dneska som, na čo som to spomínal, dneska som bol v robote, no včera, to bol včera vlastne, a kázal som evanjelium, viete, môjim kolegom, lebo neboli vlastne všetci v práci, polovica kolegov si dala vlastne dovolenku, ale vlastne polovička tam vlastne ostala. Asi piatia alebo šesti sme tam boli dokopy. A medzi nimi vlastne bol môj priateľ a ja, čiže tam boli ešte nejakí 4 alebo 5 ešte muži, ak ja tam aj toho, čo zastupuje vedúce. A vlastne keď som sedel vlastne s nimi, no, tam vlastne si sedáme a jeme a začali sme vlastne hovoriť, rozprávať sa a tak. A oni tam vlastne spomínali to, vlastne, že keď sa pozerajú na ženy, že oni nedokážu vlastne odolať, viete, s tým svojim očiam, preto ženou proste majú zle myšlienky. Popri tom majú ženy, viete, ale že oni majú zle myšlienky na tých ďalšie ženy. Proste poviem to tak, že majú túžbu nielen po svojej žene, ale majú túžbu ešte aj po druhej žene. Viete, a majú také, viete, ja som to takto nebral tiež, že to je chore, viete, lebo tu, a ja som takéto mal, že potom som sa uvedomil, a my to, viete, to, ja som to tak takú hambu som pocítil na sebe. Viete, že ja ho mám ako sestru. Ako to je možné, že ja mám doma ženu a teraz ešte chcem aj druhú ženu, že to je chore. Že mám na to, mám na tej túžby, mám jednu ženu a nie 1 500 000 žien. Viete, Boh ti, keď máš mať ženu, tak ti dá jednu ženu a nie milión.
A vlastne títo muži hovorili vlastne, že prečo a že toto a že Boh to nehovorí. Však hovorí tam prevrátenie slovo Božie. A teraz keď som ja hovoril, viete, oni tam hovorili so mnou o starej zmluve, čo tam Boh povedal, že milujte sa, množte sa, viete. Ale ja hovorím, viete čo, ale teraz už nie sme v starej zmluve, teraz sa musíme riadiť podľa novej zmluvy, pretože Pán Ježiš prišiel dať novú zmluvu, prišiel dať nové srdce, prišiel novú myseľ. Pretože tí ľudia to nedokázali dodržiavať tak, ako to mali dodržiavať. Ale teraz on prišiel do nej z milosť, on prišiel do nej z lásky, on prišiel do nej zdravé zmýšľanie. Pretože tedy zdravé zmýšľanie nebolo, aj keď Boh prorokoval cez prorokov, keď im hovoril všetky veci, tak tam nemali také myšlenie, ako by mali mať. Boh hovoril cez Mojžiša tým svojim Izraelom, keď ich vyslobodil. Viete, Boh keď vyslobodil Izraelitov, tam pod toho vládol, tam keď vlastne slúžili Egypťanom, a Boh vyviedol cez veľké divy zázraky, kázal im cez Mojžiša, Božiš im hovoril všetky veci, vlastne obou, čo vlastne majú robiť, lenže oni čo robili, neverili. A my chceme toto, a kde je ten Boh, a toto, a toto, a búrili sa, a búrili proti Mojžišovi, a vlastne proti Bohu. A potom tam dopadlo, že tam vlastne zahynuli, a tí mladí, tí, ktorí oni hovorili, že oni tam nedôjdu, že čo bude s nimi, a báli sa oni, tak oni vlastne tam došli. A vlastne takto som im to nejako hovoril, a potom sa tam hovoril, čo tam hovorím, má to, že to je myšlienke. Hovorím, ale Pán Ježiš hovorí takto, dobre, myšlienku má na túto ženu, a požiadať ju, už aj chcú, že ho znešovalo sa na srdci. A v tom vám hovorím, teraz vám hovorím to preto, pretože to je hlavné, pretože Pán sa pozerá na tvoje srdce. On sa pozerá na to tvoje myslenie, na tvoje srdce, na to, že čím tie city naplňaš, čím a čo robíš vlastne. On sa na toto všetko pozerá, čo ty konáš, cez to svoje srdce, cez to svoje telo, na všetko sa on pozerá. A on pozoruje na teba. Viete, Pán Ježiš nepovedal iba tak, že ostrihajte moje prikázania. To preto hovorí, že ostrihajte prikázania, vlastne jeho slovo, lebo on tak ostriha nás. Viete, on preto hovorí, že ostrihajte, pretože my keď ostrihame tie prikázania jeho, tak my spoznávame to, že Boh nás miluje, viete, my spoznávame, on sa vlastne nás dotýka, on vlastne, my ho spoznávame, že on je s nami, že on je, žije, že proste, že on je živý, keď sme tom slova. A keď to nemyslíme len tak, že na tak povrchu. Tam sa nám dotýka, on nám to zjavuje, že on vlastne je. Ale keď vlastne my to nerobíme, neustrieme toho slovo, tak je samozrejme, že aj nevieme o tom, že Pán Ježiš nás ostriha, že on vlastne nás miluje, že on je s nami, že on je blízko. A že proste nás tak veľmi ľubí, túži po nás, že on nie je taký obmedzený ako naši rodičia. Viete, keď máme rodičov, že oni nás dotknú stále takto, viete, povrchne. Ale ten náš Otec, ktorý je nebeský, ktorý už predtým bol našim Otcom, aj doteraz je, on sa nás dokáže, lebo nás tak veľmi miluje a takého silného Otca vlastne máme, že on ešte dokáže ešte do teba môcť. A hoci ako ti dokáže pomôcť, on ti dokáže urobiť s tebou aj nemožné. Lenže teraz si ty ten, ktorý tomu veríš alebo neveríš. Už vám prečítam to povie slovo. Evanjelium podľa Jána a 14. kapitolu. Tam je napísané, tam budem čítať tvojho prvého verša. Nech sa neláká vaše srdce. Veríte Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho Otca je mnoho príbytkov, keby nebolo, tak povedal by som vám to. Pretože vám idem prihotoviť miesto a keď odídem a prihotovím vám miesto, prídem zase a poberiem si vás v sebe. Aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. A kam ja idem, viete, aj cestu viete. Tomáš mu povedal, Pane, nevieme, kam ideš a ako môžeme vedieť cestu. A Ježiš mu povedal, ja som cesta i pravda, i život. Nikto nepríde k Otcovi, len skrze mňa. Keby ste boli mňa poznali, boli by ste poznali aj môjho Otca. Ale odteraz ho už znáte a ste ho videli. Na tom povedal Filip, Pane, ukáž nám Otca a bude nám dosť. Ježiš mu povedal, taký dlhý čas som s vami a nepoznal si ma Filipe. To mňa videl môj Otca. A ako ty hovoríš, ukáž nám Otca? Či neveríš, že ja som Otcovi a Otec vo mne? Slova, ktoré vám ja hovorím, nehovorím sám od seba, ale Otec, ktorý prebýva vo mne a On činí tie skutky. Veríte mi, že ja som Otcovi a Otec vo mne. A jestli nie, pre sami tie skutky mi verte. Amen, amen vám hovorím, že ten, kto verí vo mňa, skutky, ktoré ja činím, bude aj On činiť. A ešte aj väčšie, ako tie bude činiť. Lebo ja idem k svojmu Otcovi. Amen. Poďte ďalej. Viete, on tu chcem hlavne vyzdvihnúť to, tú reč, čo Pán Ježiš hovorí. Či neveríš, že ja som Otcovi a Otec vo mne? Slova, ktoré vám ja hovorím, nehovorím sám od seba, ale Otec, ktorý prebýva vo mne, On činí tie skutky. Verte mi, že ja som Otcovi a Otec vo mne. Viete, my keď vlastne ostriame toho slovo, alebo keď hovoríme sa, modlíme, alebo vlastne, že poznáme Pána Ježiša Krista, tak zároveň musíme poznať vlastne aj Boha. Lebo my keď hovoríme, že poznáme Pána Ježiša Krista, tak my musíme byť dokonalí v láske. Viete, Otec Boh je dokonalý v láske. A my keď hovoríme, poznáme Ježiša Krista, to ako my hovoríme, poznáme Otca, pretože my preto ostrieme Ježiša Krista, preto milujeme Ježiša Krista, pretože v ňom je Otec.
Viete, v ňom je otec a otec javil to len svojho syna, aby len skrze neho sme mohli mať to, čo má vlastne syn, večný život. A toho víťazného ducha, toho požehnaného ducha, to všetko to dobre, tie veci, ten obsah, čo tú lásku, čo týka lásky, toho z iného zvýšania, zdravého a nie chorého podľa sveta. To všetko nám dáva otec len skrze svojho syna, pretože nejaká iná cesta neexistuje, len tak pôjdeš do toho otca, do tej lásky, do tej svetosti, len tak, keď ty budeš prijímať toho syna, keď ho prijme do svojho srdca s tým, že ty veríš, že v ňom je otec. Lebo ak ty robíš niečo, ak ty čítaš slovo a neveríš, že tam v ňom, že v ňom Ježišovi je otec, viete, tá láska, že tam je dobrá láska, tam je požehnanie, no tak potom viete, to tebe je zbytočné. Pretože pán Ježiš povedal, telo nič neosloží, duch, ktorý je ten, ktorý oživuje. To hovoril o otcovi. To nehovoril sám od sebe pán Ježiš. To hovoril celý čas o otcovi, pretože otec bol v ňom. A my teraz, keď my čítame Božie slovo, a my celý čas sme tom, že my čítame Božie slovo len preto, tam je iba Ježiš a žiadny otec, žiadna dokonalá láska, tak to potom nemá zmysel. Niečo, ktorý to nemá zmysel, aj to ti môže pomôcť niečom. Ale vlastne ty, ak chceš byť dokonalý, ak ty nechceš robiť chyby, ktoré pán Ježiš hovorí, nerob takéto chyby, lebo ťa môžu stať život. Môže sa tak pošmyknúť, že už zlomíš si nohu a potom už je ťažko ísť vlastne hore na ten kopec, keď so zlomenou nohou. Nie, či ste si to vy tak vyskúšali, ale ja som so zlomenou nohou išiel vlastne hrať futbal a nebolo mi to príjemné, pretože ma to ešte viac začalo boliť. Viete, a nebol som ani dohrať ten zápas. A preto so zlomenou nohou sa nedá nič robiť. A preto si musíme veľmi dávať pozor, keď zrešíme, no tak sme si zlomili tú nohu. Viete, berme to tak, že človek, keď urobí hriech, tak si voľačo zlomil. Preto urobil ten hriech, pretože on si voľačo zlomil. Proste zlomil si tú svoju myseľ, on si ju zlomil. A preto potrebuje uzdravenie. Potom pán Ježiš čo urobí, prichádza, on odpúšťa, on uzdraví tú nohu a teraz pod za mnou. S tou zdravou pod za mnou. Lenže ľudia robia to, že oni idú za Ježišom, lenže oni celý čas myslia, že áno, ideme za Ježišom, lebo nám môže dať toto, ale tá dokonalá láska tam potom, oni to nemajú ani na myšlienku takú, že v ňom je otec a že tam je dokonalá láska, že tam je Boh, tam je všemoc, tam je tá večnosť. Večnosť není v tele, ale v duchu. Viete, my nejdeme do niečoho, čo bude niečo telesné, do nejakej telesnej slávy. My ideme do slávy, ktorá je od ducha. Viete, preto sa máme žiť teraz, učiť žiť podľa ducha, pretože Biblia je podľa, viete, to je duchovné, všetko to nie je telesné, ale a vlastne máme žiť podľa ducha. Biblia nás učí, ukazuje nám duchovný svet, ukazuje nám duchovnú mysl. Ako rozmýšľa Kristus, Ježiš, ako rozmýšľa Boh. Viete, a takto sa musíme my začať naučiť vlastne rozmýšľať, bo keď tak nebudeme rozmýšľať, tak potom nepôjdeme po ceste pravdy a v živote. Čiže my si to budeme myslieť, že áno, však Ježiš hovorí, že ja som cesta, pravda a život, však áno, čo ja sa čítam a ja robím toto a ja robím všetko dobre. No ale nie je to dobre, pretože nezabudajme na to, čo nám pán Ježiš ešte hovorí, Janovo evanjelium, tiež sa písané, že telo nič neosloží, duch oživuje. Viete, tam nám pán Ježiš jasne tam zjavuje, že aby sme sa nepoznali to jeho telo, viete, že telo, že on je telesný, aj keď bol tele, pán Ježiš, on bol tele, pán Ježiš, on bol mesiel, bol tele, ale v ňom bol otec, v ňom bol duch a on žil podľa ducha. A my toto musíme rozumieť, to musíme pochopiť, my si musíme to uvedomiť. A s týmto, pánečky, keď aj ostávame to jeho slovo, s tým, že my hľadáme tú dokonalosť, my sa musíme posvedcovať s tým slovom, s tým, ako sa to povedal, s tým vedomím, alebo s tým takou túžbou, že pán Ježiš Kristus je ten otec, je tam tá večer, tam to požehnanie. Viete, ja aj tak, keď aj počúvam kázeň, alebo keď som v Božom slove, tak ja s takou pohnutkou jedem do zhromaždenia, alebo vlastne do Božom slova, s tým, že ja chcem tú večnosť opúšať, ja to chcem mať. Ja chcem mať tú dobrotu, čo mi tam dáva ten Boh cez to slovo, keď káže brat, alebo keď si ja čítam to slovo, ja to chcem mať, čo tam je hovorené cez toho Matúša, Marka, Lukáša, Jána, cez tých prorokov, ja to chcem mať. Ja nechcem, že oni to tam mali proroci, oni robili nejaké veci, alebo mali nejaké veci, a ja to nemám. Viete, poviem vám také, čo si pamätám. Peter raz bol volaný od takých ľudí, že zomrela také dievča, bolo ešte malé, neviem, sa presne volala. A vlastne bol vlastne zavolaný a Peter vlastne vošiel, vyhnal všetkých von, klakol si, začal sa modliť a to dievča stalo. Viete, ale prečo to vlastne mal Peter? Viete, Peter zapel pána Ježiša Krista a prečo to vlastne Peter má takéto niečo? Ako to mohol on urobiť? Prečo neurobil to, čo pán Ježiš? Dotkol sa jej ruky a ona stala. Ale Peter sa nedotkol jej ruky, tam jedná sa, že Peter prišiel a dotkol sa jej ruky. A znamená to, že on tam klakol, on to vlastne bol niekde vedľa, viete, a on tam vlastne sa modlil Bohu. Že vlastne, aby vlastne Boh čo urobil. A ja viem to, že sa modlil za Bohu Božiu.
Ale viete, čo Boh robil? On ju skriesil, proste ona stala z mŕtvych, ona bola živá. A potom Peter ju zobral a ukázal ju všetkým. Toto dievča, nie je presne teraz, ako sa vlastne to dievča vlastne volala, ale toto vlastne urobil Peter. A teraz ja vám to hovorím preto, viete, my to teraz čítame, viete, to posledné, čo bolo vlastne skutkov apoštolov, a teraz my to čítame a teraz povieme, no tam to bolo iba on, lebo on to takto mal. To nie, že mal iba on. To ty musíš tiež mať. A to ty nebudeš mať, nie je to, že kriesiť mŕtvych, ale takú lásku, ako Peter dotknutý tou láskou, viete, že on nepovedal, že neprišiel tam, lebo to mohol urobiť. Dotknúť sa a staň a už je živá. On to si mohol tak urobiť. Lenže viete, ako on bol taký ponížený, viete, Peter, on bol také pokore, že on už nerobil takto, že sa to išiel, že sa dotkol toho dievčatka, lenže on to chcel dať Bohu. On chcel čo na Boha keby tak počkať a jeho Bohu si pýtať. A proste sa tak modlil tomu Bohu a potom len čakal, že to Boh urobí, viete, keď sa pri tom modlení a ona stala. A potom aj Peter, ja verím, že poďakoval, zobral a ukázal vlastne ostatní. A potom oni všetci vlastne chválili Boha. A ja to vlastne hovorím preto, pretože my, viete, my to máme prijímať. To je pre nás požehnanie. Či neveríme tomu, že to môžeš aj ty učiniť? Viete, zomeň nejaký, ja neviem, mladý človek a teraz ty by tebe, ty teba bude taká ako ponúdku, budeš ma ako pán Ježiš, bude ti ľúto toho človeka. A keď budeš mať také, že choď, urob to. A teraz, či to neurobíš, nepôjdeš a nie, že sa dotkneš a vstaň a neviem, taká pícha tvoja, ale klakni si, ako ten Peter, podobne ako urobil Peter, klakni si vedľa toho človeka a modli sa, oči, nech sa stane tvoja vôľa. A proste takúto lásku, keď máš takú lásku za tým človekom, keď ťa je ľúto a vnímaš to, že ten tvoj duch ti hovorí, choď a proste modli sa, pretože Peter, viete, on nebol vedený telom, ale duchom. Viete, mu pán Ježiš oznámil tieto veci, že tak neviem to teraz presne, ale že on keď vlastne bol mač, tak chodil, kde chcel. Ale vlastne keď zostarie, tak vlastne povedú ho tam, kde nechce, tak ako vlastne pán Ježiš vlastne to hovorí. A vlastne tým vlastne, že bude Boh, vlastne, že bude tak oslavovať Boha. Takýmto niečom. A vlastne, a Peter vlastne chodil vlastne podľa ducha a toto vlastne takéto niečo urobil. A to aj mnohí iní učeníci. Ján, alebo hoci kto aj iný. A vlastne toto viete, to je pre nás požehnanie, čo sa týka takýchto vecí. Ale tam je kopa aj iné, viete, keď tam pán Ježiš niečo hovorí, káže niečo pán Ježiš, tak viete, to je pre nás veľká taká duchovná sila a tej duchovnej sile vlastne máme my tú duchovnú silu vlastne mať, tú lásku, myslím tú lásku a tú lásku potom rozdávať, dávať im, to milosrdenstvo chcem. Ja nechcem skazené zmýšľanie mať súdiť niekoho, proste mať nejaké také nervy na človeka, ale ja chcem mať pokoj so všetkým. Ja chcem mať so všetkým taký mier, aj keď tu je nejaký človek, neviem, aký vrah, ale ja chcem mať s ním mier. Viete, toto vám ešte poviem, týmto už končím. Viete, to, mám v robote takého priateľa a ja som si myslel vlastne, že viete, on ma pozná, že vlastne, viete, že akoby, že ma bude viacej rozumieť, viete. Ale potom vlastne, viete, jeho to slovo, ktoré som ja hovoril, kázal, keď to počúval, ja neviem, čo to vyprovokovalo, ale proste to niečo počúvať. Tento môj priateľ, ostatní kolegovia, všetci to počúvali a hovorili, áno, keby máš pravdu, a tento kolega začal, nenadával mi, ale začal útočiť, že to tak nie je a že Boh nie je, že takto, ale že on si sám poradí a že to môže tak urobiť a proste kopu ešte iných zlých vecí, ktoré nechcem povedať, ale čo potom vlastne urobil ten môj priateľ, že on išiel proti mne, viete, on začal hovoriť, že ja som hlúpy, že prečo to takto ja robím, že prečo takéto, že takéto ja mám myšlienky. Keď ja vidím ženy, či to tak hovorím, nie, aj beriem za sestry. Hovorím, ale mal som to. Ja som mu priznal tomu môjmu priateľu, nebudem uklamať, ale mal som takéto niečo. Lenže potom, keď som čítal Bibliu, tak ja som začal vnímať, že ja jej musím brať za sestry. A potom, aj keď som stále to mal, tak ja som začal spievať, keď to videl nejaké ženy a vlastne išli vlastne okolo mňa. A ja som chcel, že ja som nemal také zlé myšlenie, viete, na tie ženy, ale proste som chcel vlastne byť tom také svetosti, no tak som začal spievať. A tá žena, keď počula, že spievam nejaké takéto pesničky, viete, tak už, viete, tak dala hneď preč rak a proste sa akoby, ja o nás vlastne také protivenstvo bolo akoby také, že nie je také dobré. A takto som vlastne, mne to takto pomáhalo a teraz vlastne, keď vidím, viete, tie ženy, tak proste ma to už takú ľúto mám ešte ku ním, že nevedia, kam idú. Viete, teraz vidím, robia si všetké tie na hlave tie melíry a to všetko, viete, teraz všetky tie vrkoče, viete, také čudné to je. A ja keď to všetko teraz vidím, ja už takú ľútosť vlastne ako by mám na tie ženy. A takto som, keď som to povedal tomu kamarátovi, tomuto priateľovi, ktorý som od malička vyrástol, to povedal, že to nie je možné, že som hlúpy. Začal mi tam nadávať,
Viete, že nie som normálny, že to každý muž takto musí mať a tak hovorím, nie každý. Viete, že ja hovorím, že má Boh dáva jednu ženu, keď vlastne učí, Boh dá jednu ženu, aby vlastne muž iba na tú ženu pozrel, aby na ňu, viete, aby len s ňou mohol byť spojený, nie že to doložil ešte kopu s inými 30 ďalšími, alebo naopak žena, alebo proste tu zlosto. A vlastne, keď som to hovoril, tam to vôbec neprijal. Ale tí ostatní kolegovia, viete, ten jeden kolega, ten vedúci, ktorý zastupuje, pretože moji vedúcovia hlavní majú dovolenku a ten vedúci, ktorý si zastupoval, tak on povedal, keď nedaj sa pokúšať, toto máš pokúšanie, pretože, viete, on čítal Bibliu, tak sa tam niečo vyzná, a on mi tam vlastne hovoril, no ja viem, že to pán Ižo asi ma tak povedal, ako by cez neho, že dávaj si pozor, a ten vedúci mi povedal, že keďže to že sa nedaj, že teda máš že pokúšanie, že Boh sa teda že skúša. A potom hovoril o pokúšaní, ale aj v skúške a tak ďalej. A potom ešte aj na toho kamaráta môjho povedal, že prečo ho pokúšaš? Že prečo ho chceš pohoršiť? Že to je dobre, že nie, že to je zle. Že to je len dobre, keď je takýto. Že to je len dobre. A ešte kopu inému on povedal, no ten môj kamarát už ani ho nepočul, ale on len stále, ako by bolo to jeho srdci, nejaký vodopad, on to na mňa hovoril. A stále a nevnímal, čo mu tento vedúci vlastne hovorí. A potom povedal vlastne tento môj kolega, že tak vlastne povedal, že aby som to dňal vlastne tak. A potom ešte som, ja som sa ani nedelal na toho môjho kamaráta, na tohto prijatia, som s ním ešte aj pracovať išiel. Viete, ale potom asi keď som začal mu toto hovoriť a vysvetlal, bo on sa ma sám pýtal, ja verím, že ho vyzlo svedomie, tak vlastne sa ma sám pýtal a potom keď som to ešte tak dôraznejšie vysvetloval, viete, ako pán vlastne učí mňa a vlastne ako tie svedstvá vlastne a tie skúsenosti, čo mi pán Ježiš dal. A keď som to začal hovoriť, a on potom povedal, však ja verím pána Ježiša Krista, však ja sa každý deň modlím a tak, že aby vlastne pán Ježiš, aby ho chránil a takéto niečo. Ale potom som začal hovoriť ja, že učení sa má modliť nie za to, že aby pán Ježiš chránil teba, to tvoje telo, ale aby zachránil tvoju dušu, aby ju vyvedol z tej temnoty, ktoré si, aby si ho vlastne bol vo svetle. Takto som mu to nejako začal vysvetovať, ale už nehovoril tak zle na mňa, ale už úplne, viete, už to myslenie vlastne obrátil nás vlastne ináč. A preto vám to vlastne hovorím, pretože večer, viete, to bol včera, a ten večer ešte, viete, oni boli hrať futbal, keď som ja bol, no, ja som bol vlastne doma, on vlastne bol ja futbal, a jeho seklo a má teraz problémy s pánom, viete, nemôže sa ani obrátiť, a má problémy vlastne s pánom, a potom mi volal, viete, dneska už v robote, mi volal, a hovoril, že keď mi prosím ťa, že modlí sa, pretože ja vlastne mám toho pánu vlastne problémy a nemôže byť vlastne ani doktorke, že proste, že sa nemôže ani hýbať, nič. Že na tom tak veľmi zle. A povedal, že Kevin, prosím ťa, že modlí sa. A ja som povedal, že ja sa za teba nebudem modliť. Pamätáš si, čo si tam hovoril? Vieš, ty si to teda musíš riešiť spolu, ty sa musíš k nemu modliť, vyznať to, aby ťa vlastne tvoj Boh mohol odpustiť. A čo ho teraz spraviť? Tiež si to nepomôže, že ja sa za teba budem modliť. Boh, keď teraz ťa ľúbi, tak vám ti ukazuje, že to nebolo dobre, čo si urobil. Že ako si proti nemu myšlel, si nešiel proti mne, ale proti nemu. Išiel si proti pravde, ale Boh hnevnú. On neznáša to, že keď človek ide proti pravde, pretože Boh, jeho pravda je taká, že on miluje človeka. A ty keď proti tomu, že on hovorí, ľúbim ťa, a ty hovoríš, že to nechce, no tak potom on robí všetko preto, aby si ty bol aj tak zachránil. Spasom, čo tak on ľúbi, on ti dáva šancu. Lenže potom, keď budeš stále toto robiť, tak potom vlastne zahynieš, zomrieš. A nepomôže si to tá tvoja sila, ako si hovoril v robote, že si sám pomôžeš, aj sám porazíš smrť. A keď som zapýtal, vysvetlím, ako ho porazíš, tak nevedel mi odpovedať, že ako porazí tú smrť. A potom som hovoril, vieš, ako ja porazím smrť? No takže ja mám Ducha Kristovho, takže Ježiš je vo mne. On je život a ja som porazil tú smrť už teraz. Na domov smrť nemám moc alebo vládu. Proste mám z tebe ducha života a ja nedokážem, aj keby som chcel zomrieť, ja to nedokážem zomrieť. Proste Ježiš je vo mne a ja už len teraz iba čakám na to, že kedy pán už ma zoberie, kedy vlastne odíde. Viete, a takto som to nejako vysvetloval tomuto môj priateľ. Ja to vlastne hovorím len preto, pretože viete, on bol taký dlhý môj priateľ, viete, taký dlhší čas. A ja by som málo, viete, ja som mal málo také myšlienky o tom, že práve on, viete, že by vlastne takto on zaujal, to som myslel, že tí ďalší, viete, tí kolegovia, tí, ktorí, viete, oni nie sú Róma, viete, oni sú bierni. Tak oni mi mali, viete, že ja Róma, že takéto niečo hovorím a ešte o Ježišovi Kristovi a tak ďalej, o živote, o smrti. A o zmene zmýšľania a to, čo je dobré a čo není, oni by vlastne mali. Ale oni vlastne všetci počúvali, všetci vlastne boli radosní a len tento môj blízky. A ja vám to hovorím preto, pretože pán Ježiš nám to predpovedal tiež to. Viete, on nepovedal, že vám budú ubližovať len tí, ja neviem, tí neznámi, čo nepoznám. Tí vaši blízky vás budú chcieť oddeliť do domu. Tí vaši blízky pôjdu proti vám. A na to si máme vlastne dávať pozor, pretože oni nás budú chcieť
ak by som povedal, odlúčiť od tej lásky, alebo pohoršiť, alebo znervozniť. Viete, taká vec sa deje, viete, alebo stále, keď aj prídem, viete, a veľmi mi tu chýbajú ostatní bratia, viete, sestry, ktorí tu nie sú. A teraz si tak uvedomujem, Pane Ježišu, že akú veľkú lásku im Ty dávaš a akú veľkú lásku oni aj vnímajú. Ako sa oni tešia, keď oni prídu sa na toto miesto, že áno, ako som tebou dotýkaný, že Ty im odpúšťaš ich hriechy viny. Lenže oni sú, viete, oni keď prežívajú nejakú radosť, čo sa týka našich bratov alebo tých, ktorí tu nie sú, viete, oni keď prežívajú, to skutočne prežívajú, to odpustenie, to všetko. Lenže oni na to potom zabudnú. Viete, lebo prídu tam nejaké verzy a ono to udusí, to slovo, tá radosť, to odpustenie, to udusí, viete, to dobré, ono to udusí, tie starosti, alebo tie všetké, tá ich múdrosť, neviem to ináč nazvať, a potom ono to býva bez užitku, to, čo Pán Ježiš dal. Lebo oni na to zabudnú, nedávajú tomu, že, viete, oni to nepotrebujú tak veľmi. A teraz, keď si tak ja uvedomujem, no, Pane Ježišu, prečo oni si to tak neuvedomujú, prečo to tak nie je? No len preto, pretože oni hľadajú povrch, nie vnútro, ale len povrch. Oni umývajú nie svoje vnútro, ale len svoj povrch umývajú. A to nie je veľmi dobré, lebo ty máš byť čistý znútra. Ty máš znútra prekvítať. Ty máš znútra byť ten plný dokonalosti, tej lásky Kristovej. Ty máš byť znútra ten múdry, ten svetý, neviem ako je nás, ten požehnaný, znútra to má cez teba prúdiť. A potom, keď si znútra, tak ono sa to, viete, ono sa to prejaví potom ešte aj na tvojom tele, tá svetosť, taká dokonalosť, ono sa tu všade prejaví. Viete, musím poviem aj toto, viete, stala sa mi taká jedna vec, že môj syn, viete, mal tak, proste padol a mal takú vrču, viete, padol na radiátor, proste skákal na posteli, ale mu to viacko neskáč. A povedal som mu to asi 3 alebo 4, možno aj 5 krát, že to viacko neskáč. Ale potom, keď skočil, viete, na tú posteľ a odrazil sa, tak som si zle odrazil, sa tam noha podlomila a padol vlastne z hlavu vlastne na radiátor, viete, ale vlastne takúto vrču, viete, mu navila taká vrča, na hlave mal takú riadnu takú vrču, Maja teraz žela hneď vrieskať, že proste kričať, že a teraz čo s ním, a toto, hovorím, neboj sa, pokoj. A ja som prišiel vlastne k Tobiaskovi a viete, Maja odala pod vodu a ja som čakal celý čas, že čo bude, že či mu to klesne, alebo nie. Lenže on stále vrieskal, viete, keď to videl, to ešte viacej vrieskal, Maja takisto, dcera takisto vrieskala. A vlastne ja som čakal, či mu tá voda, viete, to stejne, ten chlap pomôže. A tak som tomu dával 5 minút, 10 minút, 15 minút. A potom som už nemohol čakať na to, že pani už tá voda nepomáha, lebo tá moja žena proste nemá taký pokoj, viete v tom. Nemá takú, proste istotu tej veci. Alebo proste nemá takú, ako som povedal, také spojenie s tebou. Také nie je hociaké spojenie. Viete, učeníci alebo Božie deti musia mať veľmi také intimné spojenie s Bohom, aby oni všetkom vedeli, že čo Boh si žiada teraz to chvíľu. Veľmi také blízke, veľmi blízke také spojenie musia mať. A to tak majú, keď Boh vidí tú tvoju vieru, ako to slovo to čítaš, ako ho ty prijímaš a prečo ho prijímaš a koho tam hľadáš. Hľadáš tam telo alebo hľadáš tam ducha? Hľadáš tam svetosť, hľadáš tam večnosť alebo hľadáš tam neviem čo, nejaké iné požehnanie. A sa toto všetko sa to pozerá a bola to okolo. Čo vám chcem povedať, ja som prišiel k tomuto môjmu synovi a neviem, či viete, no ja som tak urobil, lebo som to mal tak na srdci, mňa by to nenapadlo, že mi to bolo pripomenuté, ja neviem, Božieho slova, ale proste takú túžbu som to mal ísť urobiť. A ja, či, no lepšie bude, keď sa spýtate asi mojej ženy, ktorá tam bola, ale ja vám to tak poviem, budete mi veriť. Viete, som si naslenil ruku, nie hoci ako som si naslenil ruku, iba len troška som si dal, proste som si tak na jazyk vlastne dal a som si naslenil vlastne ten jeden prst, ale som iba položil na tam, kde mal vlastne tú rču. Viete, ten môj syn. A hovorím, Pane Ježišu, prosím ťa, že vylez svoju lásku do ňoho, vidíš, a ja som neposlušný, a keď ti to poviem, že vyznám, a vlastne ty vidíš to moje, že ja to ľutujem, že ťa veľmi milujem, a že vlastne to urobí sa mnou to, že na budúce budem vedieť, a už to neurobím. A tak mu to ukáž, Pane Ježišu, aby to už na budúce neurobil, a teraz tvoja láska vlastne neho uzdraví. Viete, a viete, čo stalo? Nie, hneď, viete, tá hrča neustúpila. Ale ja vidím, viete, ona čakala na tú vodu, kým mu to ustúpi 10 alebo 15 minút. Ja som tam čakal. A my čakali len 10 minút, bolo asi 8 alebo 9 minút, čo ubehlo, a tá hrča mu ustúpila. A som sa tak veľmi radoval s tým mojim synčekom, pretože on prišiel ku mne a prišiel a povedal, Dada, neni Bibi. Viete, ale nepotešilo ma to, že on je uzdravený, ale to, že môj syn prišiel a povedal, Dada, neni Bibi. Viete, on si uvedomil, že už nemá tú, že už nemá, ako sa to volá, tú hrču, viete, na tej hlave. Pretože on mal nie krvnú šalicu, ale mal hrču. Ako roh to vyzeralo a už bolo veľké. A mu to zmizlo za tých 8 alebo 9 minút. A na tú vodu som čakal, aj čakali vlastne 10 alebo 15 minút čakať tú vodu. A pomohla mu jedna slina, lebo ja som veril tej sline, ale to, že Boh sa vlastne ostaví, nie len cez vodu, ale však cez slinu moju, pretože ja mu celým môjim vnútrom slúžim.
Ja nie, že mu slúžim, že takové hovorím, ja mu slúžim, z môjho vnútra mu slúžim. Takou mojou, všetky tie moje túžby, ktoré proste mám, to sú len potom, aby som jemu dal, Bohu, aby som s ním všetko robil. A to už jedno potom, je chrám, futbal, áno, dobre, jemu na slavu, celou všetkou túžbou, aby bol môj Bohu slavený. Aby keď sa spýtajú, ako si prišiel hrať taký, že ako hrať ten futbal, alebo že ako si tomu prišiel, kto ťa to naučil, tam môžem hneď povedať, vieš, že ja som vedel hrať futbal, ale teraz viem ešte lepšie aj preto futbal, pretože môj Boh mi dal ešte lepší taký pohľad na to. Lepší taký, ako som to povedal, rozrak, že ja viem, čo ten protihráč urobí, prvú ešte ako urobí, tak ja to viem, čo on urobí a preto ja dokážem obrať. Preto ja dokážem obrať, pretože mi to môj Boh predpovedá dopredu. On mi to ukazuje, aj čo sa týka na tom ihrisku, alebo aj keď som v robote. Viete, tam robíme s tým takým tým drevom, doskou a povedal som minule môjmu kolegovi, ktorý tam už robí 10 rokov, 15, poviem, viete, čo tá doska to nevíde a on to padne, on to ublíži. On ti to, lebo tej doske boli klince. A ja povedal, že to ti ublíži, nie? Nepúšti tú dosku. A on mu aj tak pustil a tá doska urobila to, že vystriekal ten klinec a prešla mu vlastne cez ruku. Viete, že dobre, že mi to prešlo na druhú stranu, on tak to lízlo, viete. Ale urobil mu toto, že musel hneď utíkať vlastne do nemocnice, aby mu to zašívali. Mal tam niekoľko stehol. A ja som mu hovoril, nepúšťaj tú dosku, lebo to ti ublíži, tam ten klinec on vyletí. Viete, také, proste som to vedel, že to tak vyletí, proste som to mal takú istotu v tom. A tá doska, keď vlastne išla, to mal tom skutočne klinec ísť, vlastne vyšiel a vlastne do jeho ruky. A potom, keď prišiel o 3 dní, viete, lebo na majotke 3 dní, mal také obväzy na sebe, také čudné, nie? Také čudné obväzy mal. A potom prišiel, že ako som to vedel, môžem, vieš, čo mne páni všetko ukazujú. Keď ma vám doukláme, tak ja viem, že ma ukláme, pretože páni mi ukazuje pravdu. Čo sa týka, viete, boli sme na jednom turné, o ktorom som vám hovoril, a viete, ten turné sa zrušil, nebol tu ten turné. Neviem, či o tom viete, bol prvý turnaj, to sa hovorilo, že tam tie skoro tí chlapci zavarovali a teraz bol druhý turnaj, však dávnejšie teraz po tomto turnaji, tiež v sobotu a išli sme až do Dolného Kubína, tam bol vlastne mal byť ten turnaj, ale sa zrušil, tam je tam zbytočne vlastne boli. A bolo to tak, viete, že ten vedúci, ktorý nás tam vlastne zaniesol, viete, ktorý on tu vyhodil vlastne ten turnaj pre nás, tak vlastne ten vlastne nás tam zaniesol, viete, to bol Róm. A vlastne on mu povedal vlastne, že vlastne ten turnaj nie je, že mu tam vlastne nikto neprišiel a tak ďalej. Ale mal dať vlastne pohár, lebo sme mali kontumačne vyhrať vlastne celý ten turnaj. Ale on nedal vlastne pohár, ale dal vlastne peniaze tomuto vedúcemu. Dal mu okolo 100 eur alebo tak nejako. Takže tento vedúci nám to nikomu z nás nepovedal. Viete, že mu dal vlastne toľko peniazy namiesto toho pohára, že tam nikto neprišiel. On to nepovedal. Viete, lebo chlapci vlastne povedali, že zbytočne sme sem prišli a teraz ešte ani pohár nám chce dať. Proste tak mu to povedal. Ja ten vedúci, viete, on bol ticho, nepovedal mu nič. Nikomu nič nepovedal. Lebo vedel, že on urobil to, čo mal urobiť, že dal vlastne preplatil cestu a nejaké tie veci, čo sme tam vlastne my dali. A vlastne mu dal peniaze, ale on nikomu nič nepovedal. Viete, on vlastne prišiel domov a ja som to nevedel hneď. Viete, a potom som si sedel v jednom aute a som to nevedel, že mu dal niekto peniaze. Ale keď sa ráno večer mobil, viete, ako stále za týchto chlapcov, ktorí mi hrávam futbal a tak ďalej. A pýtal som si vlastne i Bohu, tak vlastne ja som také vnímanie mal a som to potom zistil, že to bola pravda. Preto vám to chcem povedať. Že mi Boh vlastne tak, akoby také vnímanie, že som tento osoba vlastne Ondrej sa volá. Tak vlastne on vlastne bol vlastne, viete, tam a vlastne prijal tie peniaze a potom vlastne, keď som sa o to pýtal, viete, tak povedal, že nie, že to tak nie je, že on by to neurobil a tak ďalej. Ale potom, čo sa stalo, tak on prišiel a priznal sa s tým. Viete, odozdal nám lopty a povedal, že chlapci, ničo nič prišiel a dal vlastne za tú sumu a vlastne priniesol lopty nám. A povedal vlastne, že nepovedal, že to urobil, ako nepriznal sa tak celkom, ale s tým vlastne, že priniesol tie lopty, viete, z tej sume, aspoň on tak povedal, že tej sume vlastne priniesol lopty a ešte neviem, čo ešte tu prinieslo, nejaké ešte veci, čo sa týkalo futbalu a povedal vlastne, že nenevajte sa a odišiel vlastne preč. A viete, ale keď som sa zase pýtal, vieš čo, ale že bolo to tak, alebo nebolo to tak, lebo ja to vlastne musím vedieť. On neodpovedal mi, zobral sa vlastne a odišiel preč. Nie, prečo mi to neodpovedal, pretože mohol povedať, že nie, a mohol odísť. Takže mi nepovedal ani slovo. Len sadol do auta a vlastne odišiel vlastne preč. A ja vám to preto hovorím, pretože Boh on zjavuje stále pravdu. On robí všetko preto, aby pravda vždy bola vyvýšená. On neurobí nič, pretože my budeme pravde, budeme slove, budeme ho čítať a teraz, že budeme chodiť, budeme my robiť zle, nie podľa toho, ako jemu sa ľúbi, a on to bude vyvyšovať. On to takýto Boh není. On ty, keď si v tom slove, keď tam ideš do toho, aby si bol v tom duchu, aby si chodil bola ducha, tej svetosti, tej dokonalosti, tej lásky, že to nie je ťažké zaprieť sa a byť ponížený. Viete, o tom to je zaprieť.
byť ponížený, byť nula, byť nič a dopredu si to uvedomiť, že ale vieš čo, ale ja mám ešte takúto možnosť, ale že ja môžem robiť všetko na slávu môjho Boha Otca a to je lepšie ako na svoju slávu, lebo tvoja sláva pominie to, vieš, ak si spoznal, keď je tráva, keď býva rosa, na to vstúpiš a tá rosa aj tá tráva nebýde dole a ani tú rosu nevidíš na tej tráve už potom. A takisto viete aj ty, ja človek, keď vlastne, keď takým, že mám svoju slávu, tak on to je nič, to je dočasné iba a ja som to spoznal. Ale potom mi Boh ukázal inú slávu, ktorá bola veľmi veľká a ja som sa len čudol, čo to je? A toto, o Pane, ako mi to bolo dobre na moje srdce, na tú moju dušu. A ty si oslavný, teba chvália a mňa to veľmi teší. Mne to veľmi prospieva, mne to robí dobre, keď teba chvália. Mne to stačí. Pre mňa to je lepšie, keď teba uctievajú, ako keby mňa uctievali. Viete, lebo mňa mám z toho veľkú radu, veľké takú, ja na tom naberám. Mňa to síti, toto proste. To, keď môjho Boha chvália, keď ja robím tak, sa im ľúbim. A vlastne my toto vlastne musíme ísť a chodiť a kráčať, ale s tým, že pamätaj na toto slovo, nech sa neláka vaše srdce. Pane, čo tam hovorí hneď, alebo často spomína, nech sa neláka vaše srdce. Verte, že ja som vo svojom Otcovi a ja on vlastne vo mne, že Otec vlastne je vo mne. Verte tomu. Pane, čo dáva nám vieru, on nám tu dáva vieru, že verte tomu. Keď ho hovorí verte, tam máme veriť. A tak, keď ja otvorím Božie slovo, tak ja mám veriť, že v ňom je Otec. Tam je tá dokonalá láska, tam je požehnanie, ktoré je pre mňa pripravené. A keď ja príjmam požehnanie, aké? Ja príjmam nový príbytok. Ja už nikdy nebudem ten, ktorý budem ponížený s tým, že budem nejaký zahambený. Ja už nikdy nebudem zahambený. Ja len čo budem, ja budem vždycky len oslavovaný, ja budem vždycky len ten, ktorý budem víťať zo všetko. Pretože Boh mi dáva takúto vieru, že ja môžem veriť v Jeho slovo, v Jeho Syna, a keď verím v Jeho Syna, pretože v ňom je Otec, tak ja mám tú dokonalú lásku, tú Jeho svetosť, tú Jeho moc, všetko, čo má Boh, mám ja. Preto mi je to iný. Ja to nepokladám za krádež, že jeho sláva je iná a že ja som iný. Nie. Ja mám presne tú slávu, ktorú mi dáva Otec a presne to, čo mali učeníci, proroci a ja to mám niečo. Ešte neprešiel som ešte všetko, viete. Ale vlastne ja som zistil a som tam skúmal, som sa to modlil, aby mi dal prežívať veľa vecí, čo robili tí proroci, že aj ja som, keď som to vyskúšal, som to len vyskúšal a ono to fungovalo, ozaj. Ja keď som mal takú ľútosť nad človekom a modlil sa, tak ono, Boh to vždycky tak urobil. A kopu iných vecí, nakúpal si, keby som vám to hovoril, tak neviem, či by som aj prestal. Viete, bol taký slepý chlapec a povedala mi moja sestrinica, že za neho modlil, že on je, a povedal som, vieš čo, stačí, keď on, jeho rodičia, keď znajú hriechy, tak on modlí Bohu. Pretože viete, keď bol ten chlapec malý, tak oni mu nadali, že bol slepý a proste, že je slepý a takéto veci tomu chlapčekovi. A ten chlapček, viete, on bol zdravý, on videl všetko, lenže tí jeho rodičia mu nadali, že je slepý. A potom prišiel čas, kedy ozaj oslepol. A keď som im to povedal, tak potom vlastne mi dal veď za chybu, že ja vlastne hovorím zle na tých rodičov, že oni nie vlastne oné, no vlastne, že na nich akoby nadával, alebo musí sa urazili, asi tak sa, že asi sa urazili, takéto niečo. A keď som to vysvetoval, že to nie je, že urážka, a že to je pravda, že keď ste vyznali svoje hriechy, že toto ste robili svojmu dieťaťu, tak potom Boh by vám odpustil, a keď vám odpustí, tak zároveň bude aj tento váš syn uzdravený, pretože on to nemal od malička. On to mal len tak, viete, že mu to jeho tak zrazku prišlo. Teraz môže byť tomu, že to má asi mesiac alebo dva, čo ten chlapec to má. A keď som im to povedal, tak sa urazili a vlastne mi chceli veriť. Ale tomu chlapčíku som vlastne povedal, že prečo zle vidí, keď sa s ním tak rozprával, pretože poslali ho za môže, že som ho rozprával, ten chlapček. A som povedal, že prečo vlastne, že zle vidí. A on mi vlastne, ten chlapček vlastne zároveň neviem s týmto povedal aj to, že on sa vlastne modlil aj Bohu, lebo on vie, viete, že som kresťan, že chodím sem. A on povedal, že sa modlil aj Bohu, ale že ten Boh mi nepomohol. Takto vlastne mi povedal vlastne ten chlapček. A ja som povedal, no a maminka vlastne tiež sa modlila, ona nie, ona nadáva na to, že to není a takisto vlastne aj otec. A vlastne preto som vlastne povedal tým jeho rodičom, že vieš to, ale to takto nefunguje. Že ty chceš byť zdravý a sám ideš proti Bohu, však tam je požehnanie, tam je zdravie, tam je víťa, tam je život, tam je všetko. A to len tak môže byť teraz zdravý, keď tí rodičia budú vyznávať svoje hriechy, že toto robili, ako tento môj kolega, priateľ, že má s to pánom problémy a som povedal, že aby to vyznal, že aby vlastne Boh odpustil. A potom môže požehnanie prísť od Boha, lebo bez toho nemôže byť uzdravený nikto. Bez toho ani ty nebudeš bohatý, nebudeš bohatý vôbec. Ja nemyslím tak majetkovo, ja myslím normálne tak duchovne, že ty nebudeš bohatý, keď ty nebudeš poznať tú pravú moc. Ty nemôžeš poznať Krista len podľa tela, ty máš poznať podľa ducha. Viete, mnohí tam majú problémy, ešte aj učenci aj tam majú problémy. Keď im pán Ježiš povedal, poďte ku mne, alebo jeste, lebo moje telo pravdivý pokrm, moja krv pravdivý nápor. A ich to viedlo, že oni majú ozaj prísť, ja neviem, ktorý tam bola možná taká doba, že boli tam nejakí kanibali, alebo neviem čo.
Ale vlastne on to myslel Pán Ježiš podľa ducha, že tí učeníci to nebrali podľa ducha. Oni to brali podľa tela, ale potom Pán Ježiš, keď to vyučoval, tak potom bolo Petrovi zjavené, že on je Pán Ježiš, že on je Kristus, syn toho živého Boha. A potom Pán Ježiš mu hovoril také dôležité slovo, že telo a krv ti toho nezjavili, ale môj Otec, ktorý je nebesiach, on ti toto zjavil. Viete, potom Petrovi vlastne Pán Ježiš takto otvoril oči, že nie je telo a krv ti toto zjavili. Nie je moje telo, ktoré to zjavilo, že ja som takto, ale môj Boh ti toto otvoril oči, že ty si, ja som Kristus, že ja som syn živého Boha. Viete, to na duch toto zjavuje, lebo Biblia, viete, to je niečo duchovné a my v tom duchovnom, viete, my nedávame nejakého iného ducha, ale večný život. A my ten večný život musíme už teraz mať. A musíme si byť istí a musíme byť pripravení na to, že keď Pán Ježiš príde, aby si nás mohol zobrať. Pripravení a hotoví. Nemôže to byť tak, že viete, ja to niekedy vnímam, keď sa modlím za bratov, zase spí za takých dopisných nejakých a vnímam, že Pane Ježišu, keď by si pri nich prišiel, odišli by, nemohli by oni sa, pretože ten hriech je taký ťažký na nich, že on by ich ťahal dole, tu na zemi, proste oni by nemohli odísť tebe hore, pretože by ich tu na taká ťažoba bola, ona by ich to dalo nie hore, ale dole by ich to tu na nehalo. A preto ty musíš byť bez hriechu, keď chceš odísť k Pánu Ježišu Kristovi. A bez hriechu nebudeš taký, ty budeš hovoriť, no teraz ja budem už bez hriechu, ja budem teraz svätý, alebo nemaký. Ty musíš poznať požehnanie Otcovo. Ty musíš poznať to, že Boh ťa chce žehnať cez svojho syna. A cez svojho syna ťa chce preto žehnať, lebo on je v ňom. On není neviem, kde je vedľa neho. On je v Ježišovi Kristovi. A ty, keď vôjdeš do Ježiša Krista, to znamená toho slova. A nebudeš do ňa len, keď budeš ho čítať. Ty ho musíš milovať, ty sa musíš vliť do svojho srdca. Ty nemusíš rozmýšľať a vtedy si už v Ježišovi. A keď si v Ježišovi, vtedy si aj Otcovi a tedy prichádza na teba požehnanie Otcovo. Tedy na teba prichádza také požehnanie, že ty ho budeš cítiť. Ty ho budeš vnímať, že si požehnaná dcera alebo požehnaný syn. Vo všetkom budeš požehnaný. Viete, ja som veľmi šťastný, že nemám tú slavu, ktorú som mal vtedy. Pretože keď som mal tú slavu, ktorú som mal vtedy, ja som silný, ja niečo dokážem, tak ja by som nedokázal absolútne nič a teraz by som možno bol zomrel, možno by som mal COVID, aby som zomrel možno na COVID, možno by som bol vo väzení a tam by som zomrel, pretože by sa stala mi nejaká, neviem aká vec, ale proste by sa mňa čo stalo. Ale teraz som tu a teraz mám ešte väčšiu slavu, som mal vtedy. A nebude sa to povedať preto, pretože to tak je. Boh mi dáva takú slávu, že ja, tá jeho láska, to mi je mojou slávou. Viete, on mi niečo na slávu dá, on ešte aj korunu mi dá vnímať, že ešte aj korunu mi dáva. On si ju dá zo seba dole, Pán Ježiš, on král a dáva ju mne. A povie, ty si ten milovaný syn, ktorým sa mi zarobilo. To Otec hovorí cez syna a to preto to robím, alebo som v tom, čo aj on je. Čo? Naká bolesti, alebo trápenia, alebo súženiach. A on keď vidí tú moju vieru, ktorý nám bojuje. Presne toto isté mi on hovorí, pretože ja robím to, čo robil on. Ja sa nechcem podobať na seba, alebo inako, ja sa chcem podobať na neho. A on sa potom priznáva ku mne, lebo tam je to jeho slovo, on sa má čomu priznať. On má do čoho nahliať, on má ako sa rozprestrieť, ako ukázať svoje rameno silné. Viete, ale bez toho to nebudem môcť robiť. Potom veľká môže byť slúženie a tak povedať, no čo budeme teraz robiť? A teraz ako to sa zachováme? A teraz kde je ten Ježiš? Viete, ale to len preto, pretože máme silný, nie sme takí silní na tom duchu. Viete, ja som veľa veľkými služiami prechádzal, aspoň podľa mňa boli veľké. Viete, taký telesný môj zrak, také služenia som prechádzal, čo neboli veľké služenia vlastne, ale vlastne ja som ich bral tak veľké. Ale viete, keď sa to teraz všetko pozerám, mňa to len posilňovalo. Viete, bol som taký situácia, chorobe, bolestia, nebol som ani sem prísť. Ale Boh za každý nepozeral sa na to, že ako rozprávam, ale pozeral sa na to moje srdce, ako verím. Ako mu verím? A on keď videl, že ja mu verím aj napriek tomu, keď som vžaký tej chorobe, neviem ešte vžaký bolestia, že ja napriek tomu ja idem, tak on to videl a on sa potom vždycky ku mne priznal. Videl, že ja teraz, poviem také prítomnejšie niečo, keď som v robote a tam tí kolegovia sa tak povyšujú a hovoria všetké veci, ktoré chcem ani povedať, viete, tak viete, keď už tam nejaký iný človek príde a povie ti, prečo to tak znášaš, či si hlúpy, ty si blázon, viete, a mi to povedia ostro, či som, tak on to povedia tak, že trúba. Viete, že ti to takto znáš? A ja ti aj poviem, viete čo, ak to má byť prejšia kúsa, tak áno, ja budem aj tá trúba. A mám byť aj niečo odrú, mám byť aj blázo, mám byť aj nerozumný, nech sa stane, mne to je jedno. A to má oslaviť môjho Pána, že ak má on byť teraz oslavený cez toto, že ja tu teraz budem ako hlupák, ako niekto hlupý, tak mne to je jedno. Nech oni im dosť, nech oni vidia to, že ja to robím len kvôli tomu, že ja mám Pána Ježiša. Keď som ho nemal, tak ja by som rád ukázal, že čo by som ja dokázal. Ale ja to neurobím, ja neukážem nikdy tú svoju moc, ale len tá jeho moc musí byť ukázaná. A keď vidím tých mojich kolegov, viete, ak sa teraz k mne správajú, viete, že ten, ktorý na mňa najviac útočí, že on mi praví lásku a poviem, mám ťa rád.
A on, viete, on to nikomu ešte nepovedal tej robote, pretože on je, viete, on bol o takej píche. Ale on mi hovoril, on vlastne mi to povie, že mám ťa rád. Takže vlastne ešte tak vlastne ma tak pozbudzuje tej robote, že vlastne aby som mu nezanedbával a aby som ešte viacej robil, že aký som šikovný a tak ďalej, tak ďalej. A proste už ho mám rád, povie. A viete len prečo? Pretože on keď vlastne na mňa čo vysýpal, ja som mu to nedal naspäť. Viete, to jeho zle, som mu nevrátil zle za zle. Ale on keď na mňa vysýpal, ja som bol ticho, som mi bol ani len slovo. Ja som dal vlastne dole, hlava som bol len ticho. Nie preto, že som sa bál, lebo som nevedel ničomu odpovedať. Lebo ja som mu vedel dobre odpovedať. Viete, ja som vedel dobre sa aj ubrániť. Viete, a možno by mi dal aj Boh na tú silu. Viete, však aj David by dal na tú silu, keď si išiel proti Goliášovi. Lebo ja som sa tak nechcel zachovať. Ja nemám takéhoto ducha. Ja mám ducha milosti, ja mám ducha lásky, ja mám ducha moci a zdravého rozumu. Ja mám ducha Kristova, tento duch Kristov, viete, sú aj rôzne duchovia, ale duch Kristov vám nikdy nedá to, aby ste vy robili že zle za zle. Alebo tak, ako druhý vám robia, aby ste vy tak robili. To vám duch Kristov nikdy tak nedá. Viete, ale duch Kristov vás vždy bude nechať ponížených, pokorných. Viete prečo? Aby on mohol s vami obývať. Amen. To som vám ešte povedať z toho Izajáša v tej kapitole, že Boh tam býva, tam myslím, že on vlastne býva s poníženými a takými, ktorí majú takého ducha poníženého a on vlastne, že proste býva na svetom mieste s tými, ktorí sú ponížení, ktorí sú pokorní, ktorí nemajú srdce tučné, ale také pokorné, že oni mu veria proste, že oni stoja na tom láska, na tom požehnaní Kristovi. Viete, lebo my si mnohokrát povieme, že to není požehnaní, ale to požehnaní není na Kristovi. To požehnanie je v Kristovi Ježišovi. A to není tak, že viete, tí ľudia, oni nemohli ísť na Ježišom a teda daj mi ruku, lebo ja chcem byť požehnaný. Oni museli uveriť tomu slovu, alebo museli byť za Kristom a on bol čo pán Ježiš musel čo urobiť, pomodliť sa, alebo bol čo povedať slovo. A on tomu slovu z neho. Ale keby niečo nevyšlo z neho, tak by sa nič nestalo. Viete, tá myšlienka vám musela vyjsť. A tak potom vlastne boli tí ľudia požehnaní, poviem to tak. A takisto vlastne aj my, čo sa to musíme naučiť, musíme to takto mať. A mali taký vzťah bol, pretože ja to vidím, aké je to teraz ťažké. My sa rozprávali o tých injekciách, o týchto všetkých vecí. Ale Pán Ježiš hovorí vždycky, súženia musia byť. Viete, to všetky takéto veci musia byť. Možno by niektorí beria za súženie, niekto nie. Ale my máme v tom všetkom pokoj. Keď sa niekto chce zaočkovať, maj to pokoj, daj sa. Keď sa nechce zaočkovať, nedaj sa zaočkovať, maj to, ale musí vždycky mať to, čo hovorí Ježiš. Vždycky musí mať tom pokoj a vždycky sa to nemôžeš lákať. To je to hlavné, podľa mňa. Amen. Amen.